Tak jo, přátelé, máme pred sebou aktuálně veľkú smršť všech rôznych rozhovorov. A, tématicky a, pred prvním kolem prezidentských voleb. A preto sme videli dva z nich, tak sa poďme teď podívať na pana Korčoka. Bude to mobilizácia voličov, uvidíte, nech to na nás. To som teda fakt už o 10 dní si voliči na Slovensku budú voliť svojho prezidenta. Po rozhovoroch s kandidátmi Igorom Matovičom, Jánom Kubišom a Štefanom Harabinom prináša Denník sme diskusiu s jedným z dvoch najväčších favoritov na víťazstvo. V štúdiu vítam kandidáta na prezidenta bývalého ministra zahraničných vecí, ktorého by podľa februárového prieskumu agentúry NMS Market Research volilo v prvom kole voľby 34,6 voličov. Pán Ivan Korčok, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Měl už niekde rozhovor, Pele? ne, ešte pořád, ešte pořád ne a je to podľa mňa docela taktický, že v žiadnom rozhovoru ešte pořád nebyl. ...v prípade lídra prieskumov, ale poďme priamo k veci. Uh, pozbavení sa nepohodlných vyšetrovateľov, presadení zrušenia špeciálnej prokuratúry, úplným záujme znížiť trestné sadzby a premočacie doby na nielen ekonomickú trestnú činnosť, uh, útokom na mimovládne organizácie zastavenie nejakej trestnej novely ústavným súdom, ale uvidíme, na aký dlhý čas. A dosadenie si Pavla Gašpara nepriamým spôsobom za námestníka, de facto šéfa Slovenskej informačnej tak služby. Teraz, po včerajších informáciách, sa k nám pridáva ešte aj správa, že vláda už vie, ako chce ovládnuť rozhľad za televíziu Slovenska. To je za necelých 5 mesiacov tejto súčasnej koalície naozaj silný valec. A... Nemyslím to vôbec naivne, túto otázku, že či vy si bytosne uvedomujete, že do čoho vlastne chcete vkročiť, ak by ste sa stali prezidentom? Aká to je vlastne situácia? Uvedomujem a... Tohle je fakt dobrá otázka, pretože ja som měl včera třeba rozhovor s jedným kamarádom na Slovensku a ten mi normálne říkal, hele, ja dostudujú a dú A ja začínam mít strašne špatný pocit z toho, pretože... Já snad neznám jiného Slováka, který by nebylo třeba 30 a který by tam chtěl jako zůstat. A když máš takovejhle, kdy, když máš takovýhle um, rozpoložení mladými tak jsme najednou v takové situaci, kdy kdo, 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 teda bude jako dál ty vole, vydělávat v té zemi. Ježe Bratislava bude pravdepodobne fungovat pořád jako takový ekonomický centrum celého státu. Ale ty vole potom tady máš jako jiný města, že jo? Jako je třeba Martin, Trnava, ty vole Košice možná budou tak ještě pořád fungovat, ale tohle to je fakt strašlivý. Jako ta, ta země, jako země důchodců, tak nepřežije samozřejmě, že jo? To nejde. A je to veliká chyba, jak politiků, tak celkově rozhodnutí systémové, e, systémových, který tam jsou, kde e, mi přijde, že se zase dělá akorát politika pro starý, a to je tragický. Ty potřebuješ podpořit všechny lidi nejenom dúchodce. A matematické rozhodování podľa toho, že dúchodcu je víc, je sice strašne krásný, ale pak to má takový dopad, aký to má ty, vole. Aj som vám vďačný za to, že ste urobili takýto výpočet alebo bilanciu, lebo ma to utvrdzuje v tom, čo treba vždy pri špecifických otázkach e, pripomínať, pokiaľ ide o prezidentské voľby. A to sú dve veci. To je jedna z mojich silných tém a téz, to je, že Ide o rovnováhu, mocenskú rovnováhu, lebo všade v tých špecifických veciach. Ide o to, že či budúci prezident tento trend, ktorý má presné pomenovania, presné skutky, sa naďalej potvrdí, alebo tu bude naozaj nejaká rovnováha aj cez úrad. Je toto jedno z vašich hlavných kampaňových hesiel, ja, že chcete ja... byť protiváhou tejto vláde, ale mm. ja naozaj chcem od vás počuť alebo to vysvetlenie, že... Vy vidíte, čo sa robí v paláci vo vzťahu k, k súčasnej vláde, aké vzťahy má pán Fico so súčasnou pani prezidentkou. Čiže ja sa vyložene pýtam ako keby jažo, na vašu takú osobnú vnútornú pohnutku, že či ste pripravení 5 rokov byť v nejakom priamom konflikte. Alebo zle si to vysvetľuje. Um, ja, ja len dokončím, ak dovolíte, to nás zoberie 30 sekúnd. Je to o a je to... Ta tej odpovede je v tom, aký bude prezident Slovenskej republiky tu a teraz v týchto podmienkach. Teraz e, k vašej otázke a mojej priamej odpovedi. Áno, naplno si to uvedomujem. Je to oveľa e, horšia, oveľa vyhrotanejšia situácia, ako som si myslel. že... E. Jenom teďko prečtujem. Ja. U nás v diskusii s je spousta rečí o tom, jak budú ľudia odchádzať, keď voľby do dopadnú, ako chtějí. A po žiadnych volbách sa od nás žiadnymi sledmi nestiehovali. No, pretože v Čechách sa máme dobre. Ať si říkají Češi, co chtějí tak třeba, když se podíváš ekonomicky a jakoliv jinak vedle Slováků, tak my se máme fakt dobře. Jo? Samozřejmě, že v aktuální situaci s inflací, zdražováním, nedostupnosti bydlení a tak dále, tak to jsou problémy, ale není tady žádný tlak na to, aby se třeba privatizovala státní televize, jo? nebo třeba presne, přesně změnila novela trestního zákona jo? A, a podobné další věci, který akorát dávají zbraně do rukou, uh, mafiánů. A, a, v tom vidím já ja, ten velký problém. Jo. Na to, jak jsem byl strašně ešte přesvědčený o tom, že ta Ficová vláda toho moc nezmění, tak teďko skutečně jsem přesvědčený už o tom, že to může definitivně zabít jako jakýkoliv uh, sen, který třeba mladí Slováci v té zemi měli. A to je fakt hrůza. Protože co jiného, jako pak, pak ty uděláš ty jo? že to bude, keď som hmm. ohlasoval kandidatúru. Ale áno, presne to, čo ste povedali, si uvedomujem. ale chcem aj dodať to, že ja nepristupujem napriek tejto vyhrotenej situácie s tým, že, že to je konflikt. To nemusí byť konflikt. Ten konflikt neprichádzal za ostatné dve volebné obdobia mandáty prezidentov z prezidentského paláca, ale prichádzal z iných kruhov, no, či už vládnych. Ale konflikt a vy budete stať na tej druhej strane. Ale, ale ja sa s tým vysporiadam. Pretože, ako, ako no, sa s tým no, tak ako... Uh, ústava dáva priestor a ako nakreslila, ako nadizajnovala post prezidenta. Ako sa s tým vysporiadate ako ľudská bytosť? Čiže to je otázka ľudská. No pozrite sa, mám za sebou nejakú skúsenosť, nemám dlhú politickú skúsenosť, ale mám dlhú skúsenosť o verejnom živote. Slovensko prešlo rôznymi úskaliami, aj rôznym spôsobom vládnutia. Ten súčasný nie je dobrý, lebo Slovensko stále vychýluje do jedného smeru vo veľa, veľa oblastiach a toto nie je dobré. Ale, e, pán redaktor, no, to je taká otázka, že ne, nemôžem odpovedať ináč ako to, že mám aj chuť, aj energiu, aj skúsenosti sa s tým vysporiadať. To je moja ponuka. Nie sme tak ďaleko, ale ľudia rozhodnú o tom, emóciu, akého chcú mať. Akú emóciu pri tom cítite, keď vidíte, Zodpov... čo sa deje? Cítim, hmm. cítim zodpovednosť a, a áno, vidím aj to, aké je odhodlanie na druhej strane, aká je, uh, aká je tu už strata zábran, prekračovanie červených línií, ale viete, čo mi dáva to odhodlanie? A teda tú emóciu chcem pre ľudia. Tých ľudí, tí, tí ľudia, ktorých, dostane, tí, tí ľudia, ktorých ja stretávam po Slovensku, lebo robím poctivú kampaň po 50. mestách a ja cítim, že tí ľudia sú konfrontovaní s týmto valcom, ako ste to nazvali, ale ľudia spájajú aj určitú nádej. Vy ste povedali, že cítite zodpovednosť. Áno. A oveľa prirodzenejšie bolo, keby ste povedali, že cítite hnev, zlosť, frustráciu, podobné pocity. Ale vy zdieľate váš pohľad na to. A ja... To nie je môj pohľad a ano, ja sa ano. rozprávam s ľuďmi a takýto ano. mám z toho pocit. No ale ja zase mám od ľudí ten pocit, že spájajú so mnou nejakú nádej, že sa s tým budem vedieť vysporiadať. A teda to prvé, čo si ja uvedomujem, je zodpovednosť voči tým ľuďom. To neznamená, že ja necítim to čo, ľudia, to, čo ľudia cítia a čo myslia v tejto situácii. Ale nech mi je dovolené povedať, že pre mňa je najdôležitejšia vec sa... tohle je ten dobrý kandidát. Ja bych jenom rád řekl, že uh, podľa mňa mě říkat dobrý a špatný kandidát je hrozně špatný. A přijde mi, že na Slovensku jsou dobrý kandidáti určitě a i špatní kandidáti. Takže já jenom řeknu, že pan Korčok tak je protiváhou proti Pelegrínemu, který, který, je vládní potrištaška, zatímco Korčok tak je spíš podporovaný opozicí a liberálníma stranama. Takže můžeš říkat, že to je menší zlo. A já si nemyslím, že to je nejlepší kandidát na prezidenta. Já si pořád myslím, že nejlepší prezident, který byste vy mohli mít, by byl pan Kubiš, ale pán Kubiš podle preferencí tak nemá šance aktuálně. A hlavně je to bývalý směrák, a takže jsme samozřejmě v situaci, kde by lidi na něj vytáhli to, že teda býval před 25 lety nebo jak dlouho ve směru a byl by to problém podpořit podobného člověka. No? Takže pán Kuričovák je takový jediný rozumný člověk, který by to mohl vyhrát a hlavně mi přijde, že on je takový klasický nudný diplomat, a to je docela dobrá volba, docela dobrá volba jako na post prezidenta, jo? že ty nepotrebuješ mít extrémistickýho, anebo extrémně viditelného kandidáta na týhle, na týhle pozici, no. Jo, takovej drahoš, výborně. Tohle je fakt dobrý porovnání. Takovej drahoš. Ty o drahošově už som slyšel hodně, hodne dlouho. Hodně, hodně dlouho zodpovednosť, ktorú cítim, lebo viete, ak, ak byť mysel opantaná len hnevom a emóciou, tak to nie je dobrý radca. To je pravda, viete, ale prvý, je, krok, viete? prvý krok je k tomu, aby ste mohli povedať, že áno, ako človek, cítite aj zlosť, keď to vidíte. Ale nehajte to už na mňa, lebo tu... Nie je to tak, hej. Ja vám to nechcem no, podcuvať, nie, viete čo? Nie. nie. ale ste aj človek. No nech to ľudia posúdia, oni to posudzujú, keď dostávam spätnú väzbu po Slovensku, keď cestujem. Samozrejme, že vo mne je aj hnev, ale vo mne je aj rácio. Lebo viete, odpoveď na tieto veci, ktoré sa dejú, um, na to vychýlenie krajiny nie je dobrým smerom. Na, tam treba mať aj racionálnu úvahu, treba vedieť, kto je prezident, aké má kompetencie, akým spôsobom s tým chce naložiť. Čiže situácia je dostatočne vážna. Moje odhodlanie je silné, aj sa hnevám, samozrejme, ale nechcem, aby ľudia vedeli, že tuto je človek, kandidát na hlavu štátu, ktorý, ktorého prvotná emócia je, je hnev. A viete, čo vám ešte poviem? Len 30 sekúnd. V slovenskej politike by najviac prospelo, aby nebolo menej emócií. Viacej riešení, viacej chladnej hlavy. Ja dám do toho úplne všetko, aby ľudia videli, že tú zodpovednosť, ktorú cítim, premením. Ktoré... Hovoríte o chladnej hlave. Slovansko. Pán Andrej Kiska sa v minulosti preslávil vetou, že... No, to ja sa nechcem teda moc istej. Uh, ja mám pocit, že Slováci specificky daleko líp reagujú na emoční vyjádření, ale je pravda, že tie emoce musí byť kontrolovaní. A nemá to byť výron uh, informací, ako u Hrabina, kde jsem teda teďko dostal zpětně informace, že i ten jeho právní rozbor, který byl na začátku toho jeho rozhovoru, tak se nezakládá na pravdě, Jo. Je, je, to takový dost nepříjemný v tom, že ty máš diskutovat nad faktickýma problémama lokálních lidí a, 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 a ne, se, ne, se, atakovat, jako to dělá prostě Igor a kdokoliv jiný. No. Vlastně celkově Igor. Ano, celkově Igor, jako ta emoce a Slovensko je mafiánsky štát. Mm -hmm. V tom je kus, ma kus, kus emócie. To sa nedá poprieť z tej vety. No akorát, ak je v tom kus pravdy. A vás sa chcem spýtať ohľadom so na to, čo sa deje, že ako ďaleko je Slovensko od autok autokratického štátu. No, Aj v tom je, je kus emócie. Áno, no tak ako to mám, ako to mám povedať, že a, a, aby to bolo dostatočne emočné. Ja to poviem s chladnou hlavou. Uh, súčasná vládna moc testuje všetky ústavné a demokratické rámce, ktoré sú. Našťastie vidíme, že tu máme poistky v podobe ústavného súdu. Našťastie vidíme, že tu máme stále slobodné uh, médiá. Našťastie vidíme, že tu máme občianskú spoločnosť, ktorá nie je apatická. Čiže áno, je testované, v, ten, v tejto chvíli sú testované tieto základné ano. rámce, ktoré okrem iného má stražiť aj prezident. A zároveň ja, ja sa som doplním k té apatii, v pátek sú na Slovensku protesty. Ja je budu zase kavrovať, pretože si myslím, že ty protesty budú veľmi zásadní pro vývoj toho prvního volebního kola. Tam, tam bude podle mě velice to vidět. Um, je tu to, že občania majú možnosť v týchto voľbách, prezidentských voľbách povedať, že no ale počkajte, ešte aj tento úrad chcete mať v rukách, tak to nebude pre krajinu dobre. Tak ja zdôrazňujem, že tu je nejaká voľba. Môže tu byť nejaký kon. Bude streamovať to sčítání voleb? Áno. Budeme v sobotu od 8. od večera do 3. do rána live. A budeme naživo kúkať na sčítání hlasu. A budeme ich dokonce i na dráte ľudí z volebných místností. Takže si myslím, že by to malo byť sa hustý. No. Uvidíme, to dopadno. No. To začína exit polama a pak to, pak to jedeno. Kontrast v úlohe prezidenta. Nie je to správa, keď sa pýtam, že či, je, či sa Slo Slovensko smeruje k autokracii? A teraz ja mám... Je to nadnesené? Ja Alebo ja mám... to tak, to ako to vnímate? Vy ste skúsený ja diplomat ja to... s 30 ročnými Áno, ja to, vnímam, ja to vnímam tak, že sa odkláňa v e, súčasnosti Slovensko to, čo je normálnym štandardom a voláme to liberálna demokracia. Pán Korčok, e, najskôr ste v tej kampani čakali na svojho protikandidáta e, v podstate od leta a potom, keď teda v e, januára ohlasil pán Pelegrini, že je naozaj teda ide kandidovať, tak posledné týždne vlastne vidieť, ako ho neustále vyzývate na vzájomný duel a snažíte sa ako keby priviesť tú vzájomnú konfrontáciu pred voličov a ukázať seba v tejto pozícii. Nemyslím to pejoratívne, ale mne to trochu pripomína, po poznáte to slávne memečko z Pulp Fiction, keď vôjde John Travolta do miestnosti a obzerá sa doľava, doprava a ten Pelegrini tam jednoducho nie je. A na vonok to pôsobí tak, že vlastne on vám určuje mantinely tej kampane. Neviem, zle sa na to pozerá. Viete čo, pozeráte sa... Ježiš, kámo, tak tohle bolo fakt viac, úplne to level non plus ultra, to som nečekal. Áno, to, to je Čekylo stream, ty vole, kde sú diváci? Co sa tady zase deje, ty jo? <laughs> kde moc? <laughs> a kde, kde, kde všechno? Áno, přesne. Bobře. A, uh, Takle, buďme úplne féroví. Uh, ja si myslím, že je má koročok dosť navrh. A to, že Pele do ty debaty nechce ísť, tak je naprosto logický, pretože ví, že by jí prohrál. Jemu to môže akorát uškodiť. A navíc, ona je taková, že oni sa stejne stretnú minimálně před uh, druhým kolem. Jo, a já to dá teda rovnou ještě líknu. Uh, pokud dopadne první kolo podle plánů, ktorý tu jsou, a to je Korčok versus Pele, tak v neděli ráno bude debata Korčok Pelegrini. Takže my se vyspíme a v neděli odpoledne budu kavrovat debatu Korčok Pele. A ta bude ještě zásadnější, než to první kolo jako takový. Ale tam se teprve reálne ukáže, jaký je, je plán na to druhý kolo, že Protože do Morátoria na druhý kolo bude jenom pár dní. Tam to bude teprve jako hrozná sila. Na to tak, ako to cítite, ja to berem na vedomie. <laughs> Pre mňa je odpoveď úplne jasná. Poprvé, no, poprvé, je to arrogantné, je to pohrdanie voličov, je to vy voličmi, ktorí majú právo vidieť nielen Korčoka a Pelegriniho, ale aj ďalších úplne v normálnej súťaži. Je to hrozná, hrubá nadradenosť, taká morálna nadradenosť, že vy sa tu rozprávajte medzi sebou, sem sa nechystá, ruší každú jednu debatu. To nejde len o to, že ja potrebujem túto konfrontáciu, to potrebujú voliči. Oni sa musia rozhodnúť. Ale každý volí takú taktiku, aká je aká jemu je vlastná. Ešte raz ja to považujem za pohrdanie voličmi. Robím, robím to, čo môžem, preto chodím všade, kde som pozvaný do, do médií. A ľudia nech, nech, sa rozhodnú a uvidíme 23. či to, koho to dovedie do toho želaného, želaného konca. Predpokladám, že na otázku, že keby ste boli v jeho pozícii, že nerobíte to isté? Ja sa nebudem vôbec zaoberať, čo by som robil, keby som robil. V každom prípade vidieť to, že tá kampaň nie je ani férová. A viete čo, pán Katuška, pamätáte sa tak v oktobri minulého roka, novembri, keď keď ja som povedal s môjim tímom, že ale moment, je úplne jasné, že bude Peter Pellegrini kandidovať. Potom potreboval na to Vianoce a dumať, že teda či naozaj bude kandidovať. A povedali sme presne to, čo sa deje dnes. Mm -hmm. Vy máte pocit, že to nie je tak, že sa v štátnej limuzíne a po červených kobercoch Predvádza kandidát, ktorý zbiera fotky po, po celom svete do svojho albumu? Pelegrini využíva no. tú funkciu predsedu parlamentu, ale na druhú stranu nerobí nič nelegálne. Ale Napokon to aj, vás, aj vás vyzývajú ja. zase ostatní ano. kandidáti, aby ste s nimi išli do diskusie a vy s nimi tiež z nejakých taktických dôvodov nechcete ísť. No, ktorých, ktorých sú? Ja lenom řeknem k tej legalite. My sme práve řešili včera u toho rozhovoru s Harabinem, že to, že Pelé kandiduje, je nelegální. A já jsem dostal opravdu od nějakého právníka veľce detailní rozbor, že to, že to není pravda, že to je naprosto jako standardní cestou, ja? Takže to, že Pele kandidovat může, je v pořádku a jako, jako že to je legální, ale samozřejmě můžeme se bavit o tom, že to je docela takový jako hloupý chování. Měl by odstoupit a pak kandidovat. On prostě využívá toho, že má aktuálně nějaký uh, volný mediální prostor a nemusí jít do do, doslova do každé debaty jako to dělá celá práve Koručok, aby bylo vidět. <kým> Tom nebol? Uh, sedel som tu pred minulý týždeň s pánom Matovičom, uh -huh. ten sa stiažoval na to, že ste neprišli do diskusie, kde ste ale, aj... ale to jednoducho nie je pravda. Nie je to tak. Nie, nie je to tak. Takže sedeli ste s ním v nejakým spôsobom? Nie, nesedel. Ale ja považujem za mierne bizarné ísť do uh, prezidentskej debaty s dvoma kandidátmi jednej strany. To je akoby... Je akoby Jedna jednod... Dubovská a Dubovského a pána Matoviča tak môj postoj je k tomu taký, tak tam zavolajte ostatných kandidátov, už keď tam nie je, teda ten jeden, ale nie je pravda, že sa vyhýbam týmto diskusiám. Alebo by sa to dalo sú... nazvať možno nie až tak demokratické. To je Samozrejme, vy máte, takisto ako pán Pelegrini, máte absolútne právo rozhodovať, Utekáme, sa, kam idete. A kam je je to, to, toto je vaša relácia, vy ste tu še, ja to rešpektujem. Utekáme od podstaty. Podstata je neférová kampaň. Prečo sa tu vôbec napríklad slovenské inštitúcie nezaoberajú z môjho pohľadu porušením zákona? Lebo tu dochádza k porušeniu zákona. Slovensko je posiate billboardami hlavného prezidentského kandidáta, ale nevideli, nevidíte ani korunu na transparentnom účte. To, že ja idem, alebo neidem jo, do nejaké tohle. debaty a nejde hmm. Peter Pellegrini, ale ide o pravidlá, ide o férovosť. Akým spôsobom sa s týmto vysporiadajú inštitúcie štátu? Ak sa takto vysporiadajú s kandidátom hmm. na prezidenta, ako sa budú správať k občanovi? No, teďko sa zeptám vás, ako Slováku, uh, zeší tohle reálne niekto? Já mám takovej uh, pocit, že tohle průměrnímu Slováku je vlastně úplně jedno. Že už průměrný Slovák podle mě ví, koho bude volit. Že pokud chceš volit Harabena, bude volit Harabena. Pokud chceš volit Pelého, bude volit Pelého. A pokud taj máš nějakého opozičního kandidáta, tak úplně stejně. Že ty banery vlastně nejsou jako zásadní. Jak jsem říkal, podle mě jediný, co by bylo schopné změnit um, vývoj těch voleb jako takových, tak je to, kdyby byla nějaká opravdu velice tragická debata v televizi s nějakýma hodně špatnýma výrokama a nebo třeba nějaká nemoc. Že by musel někdo z těch uh, kandidátů odstoupit z nějakého podobného důvodu. Třeba. Třeba. Uh, to bylo v podstatě aj možnost pre vás nepriamo jako ministra zahraničních věcí a člena vládnej koalície v minulosti, aby ste posilnili volebnú legislatívu, aby ste zvýšili kontroly, ktoré sú viac menej formálne, aby ste posilnili zákon o volebnej kampane, ktorý naozaj veľmi jednoducho umožňuje obchádzať tieto pravidlá. Takže rozumiem, čo hovoríte a je to pravda, čo hovoríte, ale vy ste neboli ďaleko od toho, aby ste iniciovali také zmeny bol som ďaleko od toho, z hľadiska toho, čo som mal na starosti, ale pokojne príjmam spolu zodpovednosť za to, za čo som ja v predchádzajúcom období bol 3 mm. roky, alebo necelé 3 roky vo vláde. Prečo, prečo by som to tak, prečo by som utekal od toho? Uh, uh, to, čo je ale dôležité... Ja mám takú otázku. Uh, když to Pelé vyhraje, pretože je tajne LGBT, tak by to nejak pomohlo LGBT skupiny na Slovensku? No, je to hodne veľká teória, jo? Za prvý, teda předpokládá, že to tak je. Uh, a kdyby to byla pravda, tak to podle mě bude naopak, protože to jenom ukazuje to, že ty se musíš jako gay schovávat, aby si mohl být v politice. A, a to je tragický. Jo, že tohle podle mě je přesně to, co tomu právě že ještě jako víc uškodí, že není schopný vyhrát kandidát, který je třeba otevřeně prostě teplej. Jo? Nebo přesně jako, že je, je otevřeně nějaký. Jo, toto to je, to, to je, to je ten strašlivý problém, ktorý se deje, ale je pravda, že tohle je téma, který by bolo podľa mňa dosť kontroverzní i třeba v Čechách, a to sme teda my ako dost liberálni ve spústi veciach, že podľa mňa by asi úplne nebolo schopný vyhrát kandidát, ktorý by bol otevřený takhle uh, exponovaný. To je podľa mňa veľká hudba budúcnosti ešte faktické je, že podľa prieskumov e, februárových stále čakáme na, na nové čísla, možno, že vy máte ďalšie, tak pokojne ma opravte, ale e, podľa toho, čo je dosiaľ verejne známe, na pána Pelegriniho v tom projektovanom druhom kole mm -hmm. stále strácate od 4 do 7 približne percentuálnych bodov. E, čo sa s tým dá urobiť za ten zostávajúci čas, menej ako 10 dní do... Prvého kola a potom plus v podstate 7 pracovných dní do druhého kola, keď vynechám tú veľkú noc, ktorá to ešte k tomu aj pretína. Hmm. Uvidíme nejaký tá impuls sobotino. v kampani Ivana Korčoka? Nejaké veľké finále, či už pred prvým kolom, alebo potom v tom druhom kole? No, pozrite sa, poprvé, po, poprvé niečo robíme dobre. Pretože v decembri, keď hovoríte o prieskumoch, sme mali odstup v druhom kole 20%. Ale tam treba pre povedať, že agentúry tam zaraďovali predpokladaných výhľadových kandidátov mm. od januára, keď <sík> už bol známy zoznam. Takže, tak ja... No, ako, ja myslím, že na tohle mám odpoveď. Ja sa snažím dostať pana Korčuka do rozhovoru. Je to veľmi ťažké, pochopiteľne. A ja si myslím, že oni Jakubši, si... Moda se stal členem. Ďakujem, Kubo. Já si myslím, že oni se šetřejí peníze na druhý kolo že podle mě budou chtí vysypat kompletně celou marketingovou kampáň na druhý kolo, a kde jsou si jako jistí, že bude kuročok ve druhém kole. Práve kvůli tomu jako diskursu, který tam je mezi kandidátama, což je Kotleba, Harabin, Danko, Kubiš, Foro a ještě jsem zapomněl ten zbytek. majorský Majrovský? Ten tam myslím, taky? Jsem se jistý. Ale že... je, je, je podle mě daleko efekt, ještě náhlý, pardon, je podle mňa daleko efektivnější využít ty peníze právě do toho druhého kola, kde ale jsem velice zvědavý na tom, na to, co mají připravenýho. Co bude ten reálny reálný marketing na to druhý kolo, protože je pravda, že toho času je strašně málo. Ja sa len pokúšam odpovedať. Niečo robíme dobré. Trvám na tom, lebo cítím odozvu, která je. A od ľudí a preto ja sa chystám, a nechystám, ja sa snažím naozaj všade tam, kde príležitosť dostajem, napríklad aj tu, komunikovať nejaký obsah, ktorý ponúkam. Hlavný protikandidát ponúka obsah, ktorý sa volá pokoj, ja hovorím, že Slovensko dnes nepotrebuje pokoj, ale potrebuje pridať. A bude teda nejaký ano. veľký impuls? Uvidíme nejaké no, finále? Viete čo, viete čo? Ja, ja teraz asi by som klamal, keby som vám povedal, že idem urobiť nejakú atomovku. Ja nech, nie som môjim nastavením vnútorným, nebol som ako minister zahraničných vecí a nebol by som ani ako prezident, ktorý bude ohlasovať nejaké atomovky, len aby preto rýchle otočil verejnú mienku, ale pritom sa to prázdne Praznes. Tak, ja budu dneska odpovedať na hodně otázek v chatu, jo. Co má spoločnýho podpora LGBT za životní úrovni v krajine, No to je úplne jednoduchý. Jestli seš 20-letý kluk, ktorý je teplej, a ty vidíš, že v tej krajine ta podpora není, tak prostě zmizíš. Takže najednou ty máš o minus jedna produktívneho človeka ve spoločnosti. Chápeš? Jo? A to neznamená, že by teďko si měl najednou... Uh, ako, jak to vysvětlit, jo? neměl by si být brutálně liberální, ale měl by si nastavit nějaký úplně, jako řekněme, standardní životní kritéria, tak aby ty lidi se měli stejně jako hetero. Protože pak o ty lidi budeš přicházet. No. A, a, to je přesně ten problém, který tady teďko jako vzniká. Jo? Že jasne, uh, je to velice exponovaný, Rozhodně to jsou větší problémy na Slovensku než třeba podpora menšin, protože uh, v momentě, kdy je tak v háji ekonomika, jak je, tak jsou to zásadnější věci, ale zase je to další problém, který tu vzniká, zbytečný. Slogany. Hmm. Ten, môže radšej môj... pôjdete systémom, ako idete doteraz. Ja nekomentujem, či dobrý, alebo z... Když podpora Ukrajiny, tak Ukrajinci pôjdu taky. No, ja ti řeknu iný příklad. Uh, pamatujú si, že by ste byli jedna z tých krajín, ktorá velice brutálne podporovala uh, romských poloubčany. A v momente, kdy Slováci se rozhodli pred tými asi 15 nebo 20 rokama katnúť ty dávky na deti, a vy ste je, myslím, že umezili na něco ako na jedno dítě, tak ich mraky zmizelo pryč. Takže tady je to přesně jako vidíš, jo. Samozřejmě ano, my se teď bavíme jakoby, o dvou různých skupinách jako lidí, jo? kdy jedna ekonomicky je silná a druhá není, ale nějakým způsobem e, tu máš přesně ten rozdíl v tom, že vždycky lidi budou jako migrovat tam, kde se mají líp. To je normálny, bych řekl. Zlým, ale tie čísla, oveť, opäť hovorím, ak máte výnovšie, opravte ma, čísla hovoria, že to nestačí. Ale pozrite sa o tom, či nestačí. Veď zatiaľ mňa nejakým spôsobom naozaj pozbudzuje tá spätná väzba od ľudí, to je prvá vec. Druhá vec je, nechajme prieskumy prieskumami. Oni sú indikátorom. Nepatrím uh, voči tým, ktorí bagatelizujú význam prieskumov, lebo ho? som ich nebagatelizoval, keď boli výrazne v moj v môj neprospech ale ľudia 23. rozumejú. Totiž ľudia rozumejú, čo je to, že či naozaj aj posledný post najvyšší v štáte pôjde do jedných rúk. Ľudia rozumejú tomu, že e, aký má byť prezident, či má byť podľa ústavy, ktorý je nezávislý, ktorý je nadstranický. Ne, Nepocenujme ľudí. Viete, koľko mne dáva energii naozaj to, že keď sa stretávam s občanmi dneska v Bratislave, Minulý týždeň po Slovensku. Uh, ja proste... rozumem, že vy máte z toho nejaký pocit ako človek, ktorý chodí do tých regiónov, stretávate sa na fórach, na mítinkoch s voličmi. Mm -hmm. Toto je v podstate uh, taký bežný statement politikov uh, v prípade povedzme, miernej alebo viac nepriaznivých prieskumov, že hovoria, že cítia, ale... že je to mm -hmm. v tej praxi inak. Uh, ale uh, my sa musíme riadiť dátami, ktoré nám nejakým spôsobom tú realitu ilustrujú. A tie dáta, zatiaľ, tie dáta zatiaľ hovoria mm -hmm. to že to zatiaľ nestačí. Preto Ahoj. je veľmi legitimná otázka pre všetkých vašich ja. podporovateľov, Ahoj. ale aj ďalších nerozhodnutých voličov. Čím ukážete ešte niečo návyššie? Isté, isté áno. Bude mobilizácia. Nechajte to na mňa. Takže bude Lopča, nejaká mobilizácia. Bude mobilizácia. Samozrejme, mobilizácia. že bude mobilizácia. Pre mňa je podstatné v tejto chvíli, keďže som človek nohami pevne na zemi. Je prvé kolo. Ja chcem, aby ľudia prišli, aby mi dali tú dôveru, že budem môcť viesť potom normálny súboj s prezidentským kandidátom v druhom kole proti kandidátom, ale určite bude mobilizácia, ak to dám. Vy ste mali dám, oproti tak... pánovi Pelegrini mu naozaj cestu, jeho ústavnú funkciu, stiažené podmienky mm. a... Mluvit o mobilizácii voličov to je hustý. Kto to zase vytrhne z kontextu? Ja? Uh, a máte ha. vlastne 500 tisíc eur, možno nie každý volič vie, že to sa ráta no. aj na to druhé kolo. No. Takže vy si veľmi strategicky musíte strážiť nejaký, no. nejaké prostriedky no. aj na to druhé. Přesť, jak uh, ale teda otázka znie, že aj tým, že je to druhé kolo predelené Veľkonočnými sviatkami ľudí. nás ako gejov sa chce zastať každý iný, len nikoho nezaujíma, čo chceme my. Ja žijem už 9 rokov s priateľom a nikdy nás to nijak neovplyvnilo ten, kto to vie, to vie a zbytku to nepotrebujem hovoriť ani hájiť a ak to niekto skrýva, je OK. Jo, to je v pořádku, ale my sa teď bavíme o tom, že na Slovensku tak sa dosť často tí ľudia perzekujú za to, že majú že jinou sexuálnu orientáciu. Môžeš se podívať na, na ten... čete, to bola tepláren, jak tam ten frajer zabil ty dva, ty dva kluky v tom baru že jo, tak to je přesně ta situace, jo. A já teďko neříkám, že se podobné věci dějí jako pořád, ale jenom to, že sa to stalo, tak ukazuje to, jaká je predispozice ve společnosti, jo. Je to, je to, problém a je to jedna z věcí, která je prostě potřeba s tím jít ven a narovnat ty práva. No. Ale jako chápu, chápu samozřejmě. Zase, zase jako druhá, Zase druhý problém, který tu vzniká, tak je taková ta přílišná liberalizace, že ty prostě chodíš a všem říkáš, že seš teplej a vláješ vlajkou a chodíš na Pride a to už zase je ten, ten druhý extrém, který podle mě je zbytečný. <kým> tak, tak mi Sa možno nebudú chcieť venovať politike, ale radšej rodine, že či už nie je neskoro na to veľké finále. Nie je neskoro. <kým> A viete si aj e, typnúť, že ako to vidíte teda? A čo myslíte, ako vidíme? Vyplynulo mi to priamo z toho, čo ste povedali, že vy silne veríte, že určite nie je neskoro. E, ten rozdiel, ktorý e, na konci toho druhého kola uvidíme, to už si teraz ja ste, to povede? verím, pretože, pretože viem, že nepoceníme ľudí. Vám sa nepáči tá odpoveď, ale ja nemôžem si nechať... Ja nemám problém s vašou odpoveďou, áno, áno. ale som povinný vás konfrontovať. Jasné, Jasné? Jasné. Ja, ja sa pokúšam odpovedať. Uh -huh. celkom čestne a otvorene, že viem, že ľudia vedia, o čo ide v, v týchto obách. Krajina nejde dobrým smerom. Myslíme si, myslíme si, že aj voliči vládnej koalície, pretože budem sa uchádzať aj o ich, ich hlasy, že sú spokojní s tým, čo robí vláda, čo robí v trestnom zákone, čo idú robiť teraz z RTVS, že sa nehybú veci v zdravotníctve, že vlajková loď tejto vlády, znižovanie cieň potravín, je naďalej tam, kde je. Že nerobíme aj nič s rádmyslnou dohodou. Uvidíme napríklad nejaký prvý je, volebný protest Ivana Korčoka? Ale Nie prečo, opozičný protest. Ale prečo protest? To je spôsob, aký môžete mobilizovať. Aj, ja ja sa súhlasím, ale uh, bude mobilizácia. Bude mobilizácia, nechajte to už na mňa, toto je aj vec, vec taktiky. Ale samozrejme, že bude. Ale nebude to, nebude to protest. Prezident je hlava štátu. Všetkých občanov. Toto, pán redaktor, nie je fráza. Prezident reprezentuje krajinu dovnútra aj na vonok. Je tu vláda, ktorá je legitímna. Ja som voči tej vláde nastavený kriticky, ale ja som pripravený s tou vládou tam, kde sa dá aj spolupracovať. Aj to nie to je konflikt, to nie je konflikt ktorý ja prinášam eventuálne do ústavnej funkcie. Prečo ja mám mobilizovať na, na, na proteste? V pros- no, teďka promul ako prezident. Mně se strašně aj tyhle jeho výroky, který, kde, kde podle mě on přesně chápe, do čeho jde, ale bude to mít brutálně těžký. No. moje vlastné vízie. Pretože chcete já ja nesom... No jistě, jistě. Mm. za to zodpovědnost já. Ja. Ale chcel by som povedať aj to, že ja mám podporu opozičných strán, ktoré si vážim. Od PSK, od Sasky, a... od demokratov, a aj od ďalších. Ako občianský kandidát. Ale ja nenahrádzam parlamentnú opozíciu. Toto by som chcel povedať. A preto, to nie je z mojej strany mobilizácia formou, formou protestu. Uvidíme. Tejto, Počkáme si na to. Uh, a potom sa možno o tom prípadne. Jasné porozprávať. Pán Korčok, vy ste sa na viacerých fórach samozrejme vyjadrovali aj k vašim skúsenostiam, vašej predošlej kariére. Ja sa vás chcem spýtať na niektoré momenty vo vašej, vo vašej profesii, ktoré ste za tých 30 rokov zažili, aby ľudia ako keby mohli vedieť, a preto boli aj tie prvé otázky, že mňa nezaujíma len ten obraz ako profesionála, ktorý má niečo za sebou, ale aj ako ľudskej bytosti a človeka, ktorý čeli v zásade niekde vnútri tým istým starostiam ako iní ľudia, ale možno, že tie príbehy sú iné. Vy ste v roku 1996 v čase najťažšieho mečiarizmu boli hovorcom pána ministra Hamžíka v tretej vláde Vladimíra Mečiara. <tým> uh, teraz, keby som chcel byť povrchný, tak poviem, že ste boli jednou z tvári v mečiarovskej vláde a tu vás môžem zaškatulkovať. Týmto smerom ísť nechcem, ale... Musela to byť silná morálna dilema, keď v situácii po únose Michala, syna Michala Kováča a ťažkých čistkách po celom štáte ste sa museli rozhodnúť, že či budete ďalej slúžiť v tej štátnej službe, alebo je už to reputačné riziko, alebo jednoducho nejaký vnútorný váš problém s tým väčší. Vy ste zostali a stali ste sa dokonca hovorcom rezortu. Každý deň v televízii, keď to zveličím. Je to Prečo? Zveličené. Ano, Prečo? zveličené to je. Ale viete, čo je to poctivá otázka? Prečo? A môžem vám aj niečo teda ľudsky povedať? Nech sa páči, že nebyť tejto prezidentskej kandidatúry mojej, tak ja nemôžem niektoré veci aj dopovedať, aj zo seba dostať. Nosil by som si ich vo svojom, vo svojom vnútri s mojimi chybami, s mojimi dobrými vecami, ktoré som urobil pre Slovensko. Ja, ja, by som bol len veľmi rád, aby tá bilancia bola naozaj nejaká komplexnejšia, lebo je pravda toto, čo, čo hovoríte, ja alebo v tej percepcii. Pán neberiem len... zásluhy za iné vaše pozície, tak, ak, ak myslíte my ste boli to nie je zásluha byť veľvyslancom. To, je, bol bola, vaša, to, je po, to bola vaša nie, ja pozícia. Ja som, ja Kvôli úspornosti vstúpe. času a tomu, že áno. váš životopis je prístupný áno. Áno. a, už ste tento Dobre. príbeh aj rozprávali sa, preto zameriavali. Je príjemne poslúchať človeka, ktorý umí mluviť. A najak pán Haraben kde ti řekne, že to je nulitné a dáme od toho, že jo. Nejdeme túto, od nejdeme Mňa zaujíma, že prečo ste sa rozhodli nie len, len že každým, to v službe, veď no. to viete vysvetliť, ale ne. stať sa ešte aj tvárou Áno. ministerstva zahraničných vecí. Vysvetl- vysvetlím to opakovane. Bolo to tak, že vtedajší vyslanec môj šéf v Nemecku, Pavol Hamžík, dostal ponuku stať sa ministrom zahraničných vecí v tej ťažkej dobe. A z, ako sa ukázalo, naivnou predstavou, že on znútra, v tom septembri 1996, znútra bude môcť zastaviť ten veľmi zlý trend, ktorý sme vtedy mali v zahraničnej politike, a to, že Slovensko vypadávalo. A domácim, vás. Prosím? A oslovil vás a, vás, Nie, on bol môj šéf a on mi povedal, keďže ja som bol do, vtedy už v Nemecku 3 roky a mal som, mal som končiť, a on hovorí, že poďte so mnou, ideme to domov proste skúsiť, že znútra sa pokúsiť tým ľuďom vysvetliť, Mečiarovi, predsedovi vlády, Ivanovi Gašpar Gašparovičovi, že ľudia, zastavte sa, lebo bude zle. A teraz vám poviem, hmm. že to bola naivná predstava. Po, po, po únose prezidentov to bola naivná predstava, bola to chimera, že sa niečo dá z, znútra urobiť. Bol to omyl, ktorého som bol súčasťou a tak aj skončil tak ja len dopoviem tú bodku, že minister zahraničných vecí vtedy odstúpil po zmarenom referende, myslím, že v júli 1997 ano. sami, sami zda... už boli vtedy aj známe, že sme neboli posunutí medzi krajiny, s ktorými no, boli. Podľa, po zmarenom roko, referende ano. nezačali sme rokovať. To je tak, jedno, tak. ale teda to ľudské, čo sa udialo, bol to vnútorný omyl Chiméra ideálna predstava, romantická, vzdialená od politickej reality. Vy ste tam A tak potom... sa to stalo. Hmm. Odíš... Pán Hamžik skončil, vy ste odišli z toho postu, ale v službe ste zostali. Mm -hmm. Vy ste nevedeli v tej chvíli, že či pán Mečer vyhrá aj ďalšie voľby, alebo nie. Uh, prečo ste tam zostali? Lebo môže to zne Ja sa to bolo tomu neviadruju, pretože to už je fakt tak daleko politicky, že nechci do toho detailu. <kým> Mečiar už je naštiesti dávna mňulost. Naštiesti. Ili vtedy pozrústa, keď tu pořád sú, no. Akokoľvek pateticky, ale ja vnímam uh, totiž diplomáciu tak, ako je v, v tom celom názve, že to je služba. Um, zostal som tam ja, zostali tam ďalší vynikajúci kolegovia. Vylepšovať ten obraz na prej Nie, pán Katuška, nie. Viete čo? Uh, normálne slúžiť krajine, keď ide do tuhého. A vtedy išlo do toho. A keď tam boli ľudia, ktorých ja nebudem teraz Miete menovať. jeden príklad. Mm -hmm. Mečiarovská vláda mala istú retoriku. Mala. Nemusíme a to to dopadlo? A čo Bevede znamenala to... tá služba s tým, že ste teda sa zjavne Znamen... nestotožňovali? Je to, je to služba štátu. Napríklad, čo ste zažili? Jeden príklad, že... kedy ste vylepšovali, ten... ale... ja to nechcem hmm. podsovať, kedy ste ako keby pracovali v prospech Slovenska, ale pri vláde, s ktorou hmm. ste nesúhlasili. Čo to v praxi znamená? Takže uh, profesionáli ako ja a ako ďalší. Pred partnermi nikdy neuhli. Nikdy neuhli. Keď sa doma diali tieto nehoráznosti, ktoré sa diali. Nikdy sme zvon, vonku neuhli chrbát a nikdy sme Mečiara ani ďalší vonku neobhajovali. Veď to sami hovoríte. Že my sme ako diplomati sa snažili obhajiť krajinu vo viere. Že ten obrad yes, príde. Že, ta, že Slovensko 94-98. To nie je jeho budúcnosť. Že to je niekto, kto je minulosť. Vtedy Vladimír Mečiar. To sa stalo v 98. Ja viem, že je to pre bežného človeka nepredstaviteľné. No je ja to ťažké toto porovnávať, no, pretože je pravda, že třeba, třeba, třeba včera sa u nás vyjadrovali k 25. výročí červnato to Zeman a Klaus. A bylo teda dosť zajímavé vidieť, hodnotiť jako s odstupem, a to, co se stalo, jo, kde teda Klaus je prostě Klaus, ale Zeman třeba bych řekl, že docela vyzrál, jo. Zajímalo by mě, jak to vypadá na Slovensku, no. Jestli jako některý lidi spätne zpětně a řeknu si, hele, tohle bylo fakt strašný, anebo a nebo prostě se pokračuje jako dál v tom narrativu, že uh, za Fica bude líp, no. Ja, ale, já, já vám teda trochu aj podľa mňa pomôžem, hm. trošku nechce vám aj pomôžem, uh, lebo naozaj chcem, že toto nie je, väčšinou je ten rozhovor veľmi plochý a na toto nie je čas, ale chcel mm -hmm. som aspoň pár minút tomuto venovať. <kým> Vy určite viete, kto je Imrich Karvaš. Mm -hmm. Myslím, že Imrich Karvaš je bývalý guvernér Národnej Finans banky počas, počas v podstate slovenského štátu. Áno. A on je výborný príklad toho, že bol síce spolupracovníkom Jozefa Tisa, ale len vďaka no. nemu sa uskutočnilo mm -hmm. slovenské národné povstanie a zachránili sa nejaké zlaté rezervy a mnoho ďalších vecí, napriek tomu, že bol človek vnútri v tom systéme. A teraz to je jeden pól, ale druhý pól sú ľudia, ktorí vydržia vo funkciách bez ohľadu na to, čo sa deje, tak, aby si neublížili. A že kde v tomto širokom póle stojí Ivan Korčok? No tak teraz ste mi ale viac nahrali ako s Imrichom Karvašom. Lebo ste povedali, že uh, ako to je s ľuďmi, ktorí sú prilepení na stoličku, že nech sa deje, čo sa deje. Ukážte mi ministra zahraničných vecí, ktorý urobil to, čo ja. Lebo, lebo sa, teda môžeme sa baviť o mojej úradníckej kariére, kľudne, celý čas, ale bavme sa o mojej politickej kariére. A tá politická kariéra bola tri roky, kedy som bol minister zahraničných vecí. Počkajte, pán Katuško, to Nie je zásadné, do no, ale ne, to, to, zaujímavé ešte, zaujímavé ma Ivan Korčok v 90 rokoch, Ivan Korčok v 00 rokoch. Toto ste akože teraz veľmi preskočili. Ja vám to... Ne... No, ja sa teda chcel teda dozvedieť to, co chce pán Korčok reálne dělat, aby sa zlepšil život ľuďom na Slovensku. Jo? Že tohle je takový strašne trkání vo minulosti. ako ja tomu rozumiem, ale mi že doslova brojíme do něčeho, co není zásadní. Je to jako třeba když jsme se bavili o minulosti uh, prezidenta Pavla, že jo, a Andreje Babiše, kde teda jeden STBák a druhý eh uh, snad to řeknu správně, a kde, kde tohle je, jak to říct, no. Tohle není důležitý podle mě. pokud nespáchal nějaký zločin uh, během jako svojí kariéry diplomata nebo politika, tak to prostě není důležitý, podle mě. <koh> Co to kráže zlepší prezident podle tebe? No, zahraniční politiku. Zuzana byla třeba v tomhle naprosto perfektní. Čaputová byla takový maják naděje, a proto, že by třeba Slovensko mohlo být aspoň částečně pro západní zemí. No a pak teda se to nepovedlo, ale to, to je jako příběh číslo dva. A nicméně, myslím si, že ona byla výborný kritik uh, Igora. A byla výborný, um, kritik, ale zároveň i přístupce Unie. A na to a byla schopná jako dělat spoustu věcí opravdu dobře. Jo, problém samozřejmě je v tom, když tam máš podporu doma, tak se to špatně jako, dělá, ale začíná mít fakt takový pocit z toho, že Uh, aktuálne u vás sa to, to všechno tváří tak, že prostě vy byste opravdu chtěli patřit k Rusku. A to je strašně alarmující. A prezident by měl být přesně ten člověk, který bude třeba i jako upozorňovat na to, že tohle není dobrý nápad. Jo, jako to, tohle je hrozný. Tohle, tohle je, tohle taky hrozný, no. Ono to ovlivňuje život ne běžného člověka nepřímo? No jasně, jasně, jasně. Jako politika tě vždycky ovlivňuje nepřímo, a možná má potom nějaké dopady uh, v některých konkrétních případech přímej, ale většinu věcí tak to je okolo tebe. Toto je samozřejmě. Neberiem kľudne to do ale mňa, mňa, zaujíma, že kde aj v tých rokoch ste videli ten svoj morálny ja chcem kompas. Ja pripomenúť, no o, môj morálny kompas, ano. u mňa nie je zreteľné, že som 30... Hlavne líst a merce do prdele. Hele, a teď sa te, Lexi, si som ti zeptám, jo. V momentě, kdybyste se všichni měli opravdu jako výrazně líp, tak je takový problém, že budete líst Americe do prdele. Jako, já totiž nechápu, kde je ten problém. Jako, za prvý, jste součástí, ano, ano jste součástí na to, to je jedna věc, jste součástí Unie, podobně jako my, tak kde je problém byť jako veliký partner ty vole s Amerikou? Chápeš? Kde je ten problém? Jako, proč chcete být z, pro, proč potřebujete Slováci být za všech, jakoby, za všech prostě samostatný, když to reálně nezvládnete ty vole. 80% vašich výdajů tak se platí z eurofondů. Vy byste nebyli schopní samostatně přežít ani rok. A to je realita teďko. A můžeš, můžeš jako teďko brečet a nesouhlasit s tím, ale tohle je realita. Tohle je realita. Vy potrebujete tú zahraničnú pomoc. Úplne ste ako my. Proste vy to nezvládnete sami. No. Jako tak to bohužel je tohle, že jo. Takže na základe toho byste měli mít práve zahraničnú politiku, která je samozrejme napojená na všechny ostatní tyhle veľmoci, pretože to proste inak nejde, že jo, v takejto situácii. Vy nemôžete vystúpiť z NATO, vy nemôžete vystúpiť z Unie, vy potrebujete dělat zahraničnú politiku kamarádskou, tak abyste se měli líp. To je realita. To teďko vám neříkám jako nějaký vzdušný zámky, já si to je žádnou politickou agitku, já vám říkám realitu. V momentě, ste vystoupili třeba z Unie, a nebo vystoupili z NATO, tak jste do roka všichni v hajzu. To je realita. Bohužel. Na tvůj názor! Zpráva od Ed Festardius, Ed Check ahoj, pardon za dotaz mimo dotaz ale bude venku záznam o Ukrajine a dotaz o doma bude záznam Zeman a Klaus. Ne. Otazník. To je tvoja realita? Ne, to není to není to není moje realita, to je vaša realita. A tam vy se takhle funguje celá planeta? Ne, každá země má svoje problémy. Ale vy ste, pokud věm úplně stejně exportní země jako my, kde potřebujete tu spolupráci a potrebujete mít třeba voľný volný prostor nám? Uh, export-import zboží. a uh, Strašně moc věcí, které uh, děláte, tak se zase jsou spojení s okolníma zeměma, z centru Európy. úplně stejně jako my. Jediný problém, který Slováci vy máte, uh, který máte, který máte jako uh, geopolitický, tak je v tom, že vy jste opravdu doslova jakoby mezi Evropou a mezi Ruskem. Je to takhle jakoby blbě teďko řeknu, jo? Takže Já jednu věc dokážu teď pochopit zpětně a teď se zpětně jako omluvám všem, kterým jsem řekl, že jsou hlupáci a to je to, že já dokážu teď zpětně pochopit jako člověk, který je teda velmi proevropský, že vy byste měli mít i nějakou politiku, která částečně může být pro Ruska. Jo, já chápu, že teď to trochu schazuje dlouho všechno, co jsem řekl předtím, ale je pravda, že zrovna u vás, tak by možná neměl byť takový tlak na odmítnutí všeho ruského, právě kvůli tomu, že zrovna pro vás by to mohlo být potenciálně, opaku, potenciálně dobrý. Jo? že samozřejmě ona tahleta, tahleta veliká politická hra je složitá a zase je potom pravda to, že vy pokud to neodmítnete jako ze všech stran, tak to může mít potenciálně nějaký problém do budoucna, no. Je to, je, to, je to celý takový dosložitý, složitý. A samozřejmě v momentě, kdy třeba Ukrajina může být ve veliké teorii do 20 let třeba v Unii, tak zase najednou potom všechno, co je ruský, nebude asi úplně moc potenciálně jako zajímavý. Je to, je to těžký, no. Děkuju sama. Děkuju. To, co tady říkáš, tak je tvoje pravda, ale keď se pohybou kolem tebe a říkají ti to. ako e, jako co, jako, že jste závislí na Unii? Odstasej, si, prosím tě. Já ti říkám, veřejně dostupné informace který si můžeš úplně v pohodě ověřit sám. Jako my si to klidně dal? ale jak je nepotřebuji přesvědčovat. Jo, ale bohužel uh, taková situace tu je. Tak, uh, jaký byl teďko argument od toho Kročoka? Jo, práce prezidenta. Pojďme dál. 30 rokov, aj v tých najtažších situáciách zastával Slovensko a kde patrí. To, že sme ako celá generácia diplomatov od 1. 1. 1993 vo svete nikdy neohli chrbát a neobhajovali sme neobhajiteľné a preto Slovenská republika tie veci zvládla, to je myslím, že je úplne jasné. Skúsim to postaviť inak, že čelili ste niekedy, ja vás nechám dopovedať, prosím, len viete, k tému vášmu pôsobeniu ako minister ne zahraničnej veci sa, sa, sa dostaneme sa k tomu. A ja vám poviem, že Nechcem sa pozeráte, no ale, no ale, ja by som bol rád, aby ste to, čo je zodpovednosť politická, nazývali, alebo teda spájali s obdobím, kedy som politickú zodpovednosť niesol. A to je, keď som bol minister zahraničných vecí. A keď hovoríte o prilepení na stoličke, tak ja len pripomeniem, že keď bola prvá možnosť, aby som na tej stoličke zostal prilepený, keď Saska odišla, tak som odišiel. Keď bola druhá možnosť, aby som zostal prilepený a ešte ma k tomu vyzýval aj predseda vlády, a Igor Matovič, a Eduard Heger, tak som odišiel. Nehal som, nehal som Bavorák, nehal som celú moju diplomatickú kariéru za sebou, prevzal som politickú zodpovednosť. Odišiel som preč. Takže tak sa ja by stalo... som... ako hovoríte, ale praďme sa nás. to len k prilepeniu na stoličke. Ja som že vy ste prilepení. Spýtal sa, že kde v tých dvoch póloch sa vy vidíte. Uh, hmm. Dobre. Čelili ste ne? niekedy ľudskej dileme v rámci vašej kariéry, kedy ste si hovorili, že... Uh, z Čo bude fungovať do, do budúcna zemite. čera, keď sa nevedie, co bude? mi ako z dotacích pořád závesí, lebo sa postaráte stejne? No... Uh, <kým> mám mám kedy, ako sa tyto, funguje Unie, jo? Uh, Úplně stejně jako vy. Uh, my dostáváme peníze, veliký peníze z unie, uh, dokud se nám nezlepší ekonomická situace a HDP. A v momentě, kdy ty trefíš nějakou hranici, tak se stáváš normálně plátcem. Úplně stejně jako všichni ostatní. A do té doby tak samozřejmě čerpáš prachy. Uh, Problém je v tom, že naši politici tak pořád prodávají to, že Evropská unie se rovná, že dostáváš dotace. A ono je to pravda, ale je to pravda akorát nějakou dobu. A já se strašně těším na to, ak se budeme za 20 let bavit o tom, že budeme my platit <laughs> a teďko najednou jak se to bude prodávat jako dál, jo. Tohle to bude, strašne to strašně vtipný. Možná to bude už dřív, no. Takže samozřejmě, že my se taky musíme podať jako stejně, ale ta politika má být o tom, že se součástí nějakého většího celku, chceš být v tom celku lepší a lepší, ale zároveň chceš být doma lepší. No, prostě není to akorát o tom, že ja uh, já chci akorát se postarat o Slováky a zavřeme hranice a vyhodíme všechny Ukrajince a z velkého krtíše uděláme ty vole prostě, to je nějaký pracovní tábor, tohle to kámo nejde, ty prostě potřebuješ normálně fungovat ze všema. No. Jako to není tak složitý. Normální člověk. Úplně v pčelu, že No. Toto už je možno za, Jasne, a, už nebudem... už je možno za a už nebude, a Môžete povedať nejaký príklad po vražde Jana Martiny? Kedy sa vás to mohlo naozaj dotknúť? Kariérne, kedy sa vás to mohlo dotknúť? A teraz nemyslím jasná. funkciu ministra zahraničných vecí, keď už ste boli niekde. Nie, o mnoho skôr. Samozrejme, celé obdobie mečarizmu. <laughs> Samozrejme, že to bola dilema. Veľmi pekne ďakujem za túto otázku, lebo to, to keď povieme, že diplomati slúžbia, slúžia, to nie sú ľudia bez názoru, že to nie sú ľudia, ktorí nie sú z mesa a kosti, ktorí nemajú emóciu, ktorí sa nehambia za vlastnú krajinu to je morálna dilema. Deň o denne. Ale potom si musíte, každý si môže položiť v podstate dve otázky. Tá, alebo si, si narysuje akoby dva nejaké štandardy k tomu. A ten prvý si povie, ja toto už nedávam, nechcem mať s tým nič spoločné, odchádzam preč z verejného sektora, môžem ísť napríklad do súkromného sektora, koniec zatváram za sebou dvere. To je prvá. Ja, tá, to je či... prvá. A tá druhá je taká, že si poviete, že takto je v diplomatických službách. Takto je v diplomatických službách, tak ako mimochodom v iných službách. Napríklad ako to je, keď slúžiš vlasti v uniforme, to sú vojaci, hej? ktorí slúžia vládam bez ohľadu na. Bez ohľadu na ich podobu. Rozumiem. Bez ohľadu na čo to, čo situácia? sa deje doma. Čo, si čo situácia, keď vám to rozhodnutie môže priniesť naozaj problém ku ukončeniu kariéry, vyhodenie zo zamestnania? No, ukončenie kariéry som ja zobral do vlastných rúk, keď som odišiel ako minister zahraničných vecí. Ja som zostal. No do ale to, ja viem, ja to vy nechcem, to bagatelizujete. Ja to nechcem ale, ja som odišiel, ale je to politická ale, funkcia. Ale ja som vymenil Bavorák za, za moje bývanie v Senci-Priazere. Ah. Mohol som ďalej sedieť úplne v pokoji vo vláde prilepený na stoličke. Sen si priazere neznie až tak zle. Ja viem, samozrejme. Hovorím, kde bývam. <ský> Takže ja len hovorím, že keď prišlo na to, že prevziať politickú zodpovednosť, lebo pán Katuška, ja sa neuchádzam o diplomatický post. Ja sa uchádzam o politický Praznia, post. Ale dostali ste sa sem, kde teraz sedíte na stoličke. Práve cez tú diplomatickú no, Ale nehovorte. ja si myslím, ja si myslím, že rozhodu... Dobre, ja to potrebujem konečne pochopiť. Takže de facto moderátor sa snaží z neho teďko už 15 minút vytáhnout to, že Kolčok je oportunista, ktorý v disk byl přilepený na nejakú jako vládní pozici nebo politickú pozici podľa toho, jak som to zrovna hodilo. Chápu to správne, že jo. Jo, akorát teda tohle, tohle by ti stejne Kolčok asi nepřiznal a hlavne, no, ako oportunistú máš ako spoustu v politice. Že? Si myslím, že rozhodujúci krok no. Ivana Korčoka k tomuto bodu bol samozrejme diplomatická skúsenosť, ktorú použijem pre Slovensku republiku, ale bola trojročná politická skúsenosť. Ja nie som nepopísaný list, preto to pezlivo odpo odpovedám na tieto otázky, ale bol by som rád, keby som bol v politike hodnotený to, keď som mal politickú zodpovednosť. A to je rok 2020 až rok 2022. Dobre, uh, ale Pozme. treba sa predsa pozerať na... Úplne, jasné, kľudne, strávame zvyšok debaty. Človeka, ktorý tým, že sa má stať robil ústavným činiteľom, jednoducho, treba vás vyzliec, podľa mňa. Uh, a teraz poďme na tú kauzu EÚK. -ka. Uh, lebo teraz ste nejakým spôsobom zaprezentovali svoje hodnoty, kde sa vidíte, kde je váš morálny kódex. Len veľmi stručne poviem, že počas slovenského predsedníctva v Rade EÚ vy ste boli štátnym tajomníkom na ministerstve zahraničných vecí pod pánom ministrom Lajčákom. V tej dobe sa organizovali viaceré podporné podujatia v tejto súvislosti a vznikla tam taká kauza, potom ako zamestnankyňa ministerstva zahraničných vecí Zuzana Hlavková upozornila na možné predražené tendre na organizáciu podujatí, ktoré súviseli s predsedníctvom. Vy ste mali na starosti to predsedníctvo, nechcem teraz prejsť celú tú kauzu, lebo ste sa k tomu už vyjadrovali. Ale teda, uh, pani Hlavková tvrdí, že vy ste uh, vedeli o tom že, a dávala vám informácie, buď vám priamo, alebo vašim ostatným ľuďom okolo vás, že sa tu robí nejakým spôsobom uh, súťaž, respektíve priamy výber, ktorý je nastavený tak, že na konci dňa vyhrala agentúra EUK blízka strane Smer. Mm -hmm. Vedeli alebo nevedeli ste vtedy o tom? Ja ako som akrát našiel, že tohle je kauza z roku 2019. tak nejaká agentúra FK z kauzy predražených predsedníctva. Jo. Asi detail, asi detail k tomu není potreba rešiť. Takže to je jenom ako na vyjádření, jeho. Jest o tom vedel alebo nevedel. OK. O, ja FK. som o tom nevedel, pretože o tom rozhodoval minister zahraničných vecí. A ešte... Povieme, o tom nevedeli. Ja ešte raz, pán Katuška. Chcem len povedať jednu vec. A to mi, hádam, nezoberiete právo povedať, že pozoruhodné na tom celom je, že je úplne v poriadku, keď niekto chce byť prezidentom, nech je vyzlečený do ná. To je úplne v poriadku. Všetky otázky od môjho narodenia 4.4.1964 sú na stole. Pýtajte sa ma úplne všetko. Ale viete, čo nerozumiem? nedarí sa mi. Že viacerí novinári, vy ste to nepovedali, ale takto je. Hovoria, viete, pán Korčok, my si pozeráme vašu históriu. Vy nemáte žiadnu kauzu, tak sa budeme pýtať na túto kauzu ministra Lajčaka. Takže to je akoby návestie. Pýtajte sa, ja budem trpezlivo Jasne. odpovedať. Preto poviem, že... To je informácie. Trošku, pán Korčok, uh, to je trošku také, že, že, že vaša reflexia je, že to nie je nejaká veľká kauza, uh, veď nakoniec o milióny tam aj tak nešlo. Uh, nemyslím si, že je v poriadku, že, že, je to v poriadku, že si to myslíte, ale uh, ja k tomu nemôžem takto pristúpiť, ako hovoríte, že vy nemáte, kauz, že ne, nemáte žiadnu kauzu, takže niečo sme si vyhrábali. Ako, ale, nie, vy ste nevyhrábali, tá kauza tu je, len nie je moja. To sa vás pýtam. No veď ja vám práve odpovedám. A netvrdím, Káu že je vaša. Nie je moja. Ja sa pýtam, pretože... či ste vedeli, v čase, keď ste tam pôsobili, keď sa toto dialo, že je tam aspoň podozrenie, mali ste informáciu, že sa tu pripravuje nejaké, nejak, nejaký o tom, tender. Že, o, o tom, že bude logo prezentované ako bude a ako agentúrov, som sa dozvedel, dozvedel potom, ako o tom rozhodol, rozhodol minister zahraničných vecí. A čo sa Bodka. dialo potom? No potom sa dialo to, že áno, znútra ministerstva, áno, znútra ministerstva, pani Hlavková, <laughs> dnes to hodnotím spätne ako jedna chyba, ktorá sa urobila, je tá, že sa dovnútra nevysvetlili veci a nekomunikovalo sa dostatočne. To je áno, to je, to je jeden fakt. Dovnútra. no samozrejme, dovnútra ministerstva. No ako je pravda, že tyhle tie môžu úplne potopiť ako, ako, kandidáta, že jo? Vemte si, jak dopadla Nerudová s těma titulama na Plzeňský fakulte, že jo? fakulte, plzeňský, právnický fakulte. To bolo úplne straightforward. Že... Presne tak, To urobila sa no, chyba. Vtedy môžem sa vás spýtať, bez toho, aby som to chcel niekam posúvať, mimo toho, čo chcete to bola povedať. Masárna? Uh, aj vtedy vám mohol hypoteticky zamlikať, nie, že toto je červený alarm, to toto mluvám. je tá moja červená čiara, že po toto sa nechcem podpísať, toto už nechcem ne, robiť. No a, a viete čo... To vám nie, to je vaše rozhodnutie. Nepodsúvate, ale e, dobre sa pýtate, akurát nesedí jedna vec. Ja som sa nemohol pod to podpísať, lebo sa pod to podpísal Miroslav Lajčák. Ale už potom ste vedeli, že sa to deje. Mm. Ale no, ja, ja som vedel, aké pochybnosti vznikli. Áno. Tak som tam, a to je mimochodom ďalšia chyba, ktorú beriem na seba. Urobil som jednu veľkú chybu, ale človek sa učí. Ja som mal vtedy... Nemám rád politikov, ktorí tvrdia, no že v živote samozrejme, neurobili samozrejme chybu. Samozrejme som urobil chybu. Samozrejme som urobil chybu. Niekoľko chyb som urobil. A jedna z nich bola to, že... Jo, tak sorry. Tak tá kauza FK je dokonce z roku 2016 a vytáhla to ven uh, tá Zuzana Hlávková. Jo, rozumiem. Dobrý. Takže tohle je, tohle je proste niečo, čo je teda dosť starý, ale je to, je nás dokázala dokázali vytáhnout. Je vec, z ktorej som mal nulové, nulovú rozhodovaciu právomoc, o ktorej som sa dozvedel ex post, že bola. Že som vtedy nemal uh, jednoznačný štri uh, postoj a neodmietol som to, uh, aby som verejne povedal, že z touto kauzou nemám nič spoločné, lebo je to kauza ministra zahraničnej veci. Dnes ma to z tohto pohľadu dobieha. Rozprávame sa o kauze Evka, o, o mojom celom životnom príbehu. Zatiaľ sme sa nedostali k tomu, že čo je prezidentská vízia, ale ša, š, snad sa dostaneme, však to je úplne v poriadku. Trpezlivo sa ma pýta, teda budem odpovedať naďalej aj v kauze Evka. Chyba, urobil sa... som chybu, urobil som chybu, že v momente, keď bolo rozhodnuté a boli pochybnosti, že sa dovnútra ministerstva nekomunikovalo, chyba, urobil som chybu, že keď predseda vlády zautočil na novinárov a povedal, že sú to protislovenské prostitútky, mal som sa ozvať. A urobil som tretiu fatálnu chybu, že som v danú chvíľu uh, komunikoval veci, ktoré to mal vzach. komunikovať minister zahraničných vecí, Miroslav Láčak, lebo je to jeho kauza. Ešte posledná otázka k tomuto. Vy ste sa odvtedy, čo pani Hlavková vystúpila na tej tlačovej konferencii vtedy v rámci Transparency International, stretli s pani Hlavkovou Nie. niekedy odvtedy? Nie. Prečo? Nemali ste nikdy potrebu si to s ňou vydiskutovať? Uh, čo, nemal som tu potrebu. Ja by som teraz chcel naozaj akoby uspokojiť všetky tie očakávania, ktoré, ktorým ja rozumiem. Ktorým ja rozumiem, lebo je tam veľa emócií. Veď viete, ani mne to nie je dnes jedno, že e, vlastne na, na tom predsedníctve alebo počas predsedníctva sme urobili proste dobré veci a dneska zostala z toho, z toho táto kauza a, a, a mňa to mrzí. Ale ja nemôžem urobiť to, aby som prezal na seba zodpovednosť, ktorá leží niekde inde, lebo my sa venujeme 15 minút tejto kauze. Preto, Asi sa lebo v darú dobu... tú zodpovednosť, pán Korčok, nie, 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 na nie, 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 vás, Ja 10... sa ľudsky pýtam ako už pri niekoľkých otázkach, či ste ako človek nemali potrebu sa stretnúť a, s pani Hlavkovou áno, a vysvetliť si to. Áno, áno. Tak e, ja hovorím, že som sa nestretol s pani Hlavkovou a neviem, neviem, kde je. A v tejto veci som, myslím, povedal všetko a poviem ešte samozrejme trpezlivo v ďalšie. To, čo musí ďalšie... zaznieť, to, čo musí zaznieť, je, že e, novinári, ani denníka sme, ani z ostatných médií, myslím, skutočných médií, nemajú možnosť. Ktoré boli že udiala chybu. No, tak včera to udělal Zeman, to je pravda. A dneska korčok. ty vole. Tak možná, že se brzo dočkáme ako babiše a ďalších, a ty jo. Dávať tento typ otázok pánovi Pelegrinimu a, no. a preto treba povedať, že to, že ste sem prišli a necháste sa konfrontovať, je to síce niečo, čo má byť štandard, ale zjavne to štandardom nie je. Hm. Ale treba to teda povedať na že nie je možné podobné typy otázok klásť Petrovi Pelegrínimu a je to škoda pre voliča. Pán Korčok. Preto je z jeho strany táto kampa neférová. Pán Korčok, poďme ďalej. Uh -huh. To, čo je teraz ako keby veľmi dôležité, vy máte podľa dát veľmi výraznú podporu okolo 75 voličov progresívneho Slovenska, okolo 80-70 voličov. Ale to, čo tam ešte, ako keby v tých februárových dátach trčalo, je strana Slovensko a KDH. Mm -hmm. Tie prieskumy nezachytili už to odporúčanie KDH, že teda si vybrali vás. Aj keď tak to sa zastavím, že ten pán Majerský to vtedy po tom stretnutí vo zvolenie povedal. Takže spomedzi všetkých kandidátov, ktorí navyše majú... Ja som překvapený z jednej veci a to je to, že Majerský sa teda tváří, že má niečo ako srdce a rozum. Jo, že na to, jak strašne zvláštní je jeho politika a občas některé jeho vyjadřování, tak on se tváří jako zástupce kresťanských strany, která má nějaký aspoň lehký rozum. Jo, ale jeho je otázka, jestli sa to potom jako opravdu srovná s uh, voličema. ...vyhrať. S tak vyjadření. sme si vybrali hmm. teda pána Korčoka, ale on ešte vlastne bude musieť dokázať, že, no. že tie hodnoty, ktoré nám prezentoval na srdci, že aj dodrží. To sa vám zdá ako taká silná silné vyjadrenie podpory? Um, silné, samozrejme. Je to Veď, také vajatavé. Samozrejme, jo, pozrite sa, to vedia najlepšie funkcionári KDH, s ktorými som sa stretol a musím povedať, že to bolo výborné stretnutie, veľmi otvorené. Mm -hmm. um, mám, mám rád naozaj, keď sa rozprávame o veciach, Ďaloky. ktoré idú akoby do jadra celého problému, lebo chcem povedať, že tak ako, tak ako som rád, že mám podporu PSK, Sasky, aj KDH a ja úplne rozumiem tomu, že každá, každá z týchto strán kladie na vrch svojich priorit proste to, čo je dôležité. Napríklad KDH, kresťanské hodnoty. To je, no. to je, to je, úplne, to je úplne, v poriadku. Ja som naďalej občianský, občianským, kandidátom, ale myslím si, že je hrozne dôležité dneska pre aby hodnoty. voliči naprieč politických strán pochopili jedno, že tu máš priority liberálna SAS v ekonomike, ku ktorej sa hlásim, myslím, hodnotám liberálnym v ekonomike. Uh, tak ako progresívci dávajú do popredia mnohé otázky, s ktorými sa ja sotožňujem, od životného prostredia, od rovnosti, od inakosti. Rovnako, rovna a teraz, teraz len dokončím, viete, čo je na tomto podstatné, čo mi dáva silu? Že začínajú všetky segmenty spoločnosti, začínajú všetky segmenty spoločnosti aj politických strán chápať, že nestačí naplniť tú svoju malú prioritu, keď ide celá krajina dole. No, a o toto, o toto ide vo voľbách. Teď ďalšie otázke pokračujeme v, tom, v tej o línii. O toto ide dnes vo voľbách. Hnutie Slovensko a jeho voliči. Asi ána. 6% mm -hmm. všetkých voličov. Ja proste súhlasím. No. Je, to, je to celý, bohužiaľ, vo ekonomice. Jako v, v momente, kde, kde celý stát je finančne v ajzlu, tak by měla byť naprostá priorita na ekonomiky. A místo toho, aby sa kopalo do ekonomiky, tak sa 100 dní řeší Novela trestního zákona, ktorá tady vôbec nemusela byť, zrušení USP, který tady vůbec nemuselo být, a teď se řeší privatizace, to chápu správně, RTVS. Jo. Takže vlastně za ten rok, co je teď Ficová vláda u moci, se ještě nestalo vlastně vůbec nic. Jo, a to je absolutně, to je absolutně strašlivý tohle. Jo. No. A ich politickým zástupcom je Igor Matovič. Tak, roku, no. uh, Igor Matovič uh sa vlastne odkedy ohlásil svoju kandidatúru na prezidenta podmienuje nejaké vyslovenie sa vo váš prospech po tom prvom kole tým, že cíti nejakú cíti kryjúdu za to, že e, bola povalená, tak to on nazýva, jeho vláda ešte s ním mm -hmm. na čele a že vy za to nesiete nejakým spôsobom zodpovednosť. A, a ja teraz nechcem hrať hru Igora Matoviča, ale chcem hrať hru v prospech, alebo teda Uh, vážim si voličov aj Igora Matoviča a tých 6%. To som a, ich a ich, zá aj ich zástupca <laughs> hovorí, že máte vysvetliť ten spútnik. Ano. Len veľmi stručne poviem, uh, Matovič tvrdí, že na vládnom rokovaní, kde, kde sa o tom rokovalo, pán Sulík povedal pánovi ministrovi Krajčmu, že nákup ten spútnik. Vy ste nepovedali vraj nič v zmysle, že ste to nepopreli, neboli ste mm -hmm. proti tomu a na druhý deň ste vystúpili, že ide o privezenie hybridnej zbrane z Ruska. Veľmi krátko, možno, že týmto uspokojíte pána Matoviča, to neviem predvídať, ako to bolo. No ja ho, ja ho neuspokojím určite tým, že budem prekrúcať veci, ako boli. Stojím si za tým, čo som povedal o Sputniku, stojím si za tým, čo som povedal na pamätnej tlačovej konferencii. No, že bolo... je, že deň predtým, že teda, či ste to na tej no, vláde ale, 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 to, ešte raz, ja, pán redaktor, nemám dlhú skúsenosť v politike, ale trošku skúsenosti Takže ja na tento tenký lat, na ktorý ma ťaháte, aby som si ja dnes na diálku odkazoval niečo s Igorom Matovičom, je, nepojdem. jeho voličom. Jeho voličom ale ale veď jeho nehajte voličom. na mňa, ako ja budem s nimi komunikovať. To ja poviem na, vás, na adresu, ja ja poviem Igora Matoviča niečo iné. Počkajte. Najskôr zavrime toto. Nestalo alebo stalo sa to tak, ako to opisuje tej verzii, ja neviem, pán ako to, Neviem, ako to opisuje Igor Matovič. Podstata veci pre mňa je, bola dovezená vakcína, ktorá nebola certifikovaná. A to, že... To vám podpíšu všetci ľudia, no, akcept, ktorí to, akceptujú to, to nejaký vedecký prístup, no, ale podstata to... je, ano. že či ste to v ten deň, keď sa to na tej vláde riešilo, nejako skritizovali alebo ste sa proti tomu nevyjadrili. Ja, ja som vám navedomé, nebol nebol. Ja ani povedlo. tu napríklad neotočím. Ja si stojím za tým, že ak SAS povedala, keďže videla, ako je prehlasovávaná vo vláde a ako ďalší koaliční partnery boli pripraviť, pripravení prehlasovať SAS, tak je dosť možné, že stanovisko strany, za ktorým som stál aj ja vtedy, lebo nebudem krútiť, bolo také, keď chceš, tak si to dovesť. To neznamená súhlas, už vôbec nie je môj súhlas. A to, že Mm. pán moderátor, na druhý deň bol dovezený sputnik a ja som sa pozeral na tlačovej konferencii na Igora Matoviča a v tej chvíli, v tej chvíli som sa postavil ako minister a išiel som proti predsedovi vlády. To nie je náhodou prejav postoja? Yes, ktorými... No nie, nie postoja. tak lebo hovoríte, že v mojej kariére tak, alebo onak. To je prejav. Mne sa docela líbí to, že sa stojí za svojím, no. Ale, ale slušne. Je to takový, že ty nemôžeš podľa mňa obrátiť, obrátit, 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 obrátit protože ono je pravda, to, že to není nakonec o vo Igorových voličích, ale bude to, bude to veliký boj o všechny. No. To bude ešte hodně zajímavé. A je to teda pravda to, že ty je podle mě nemůžeš uhnout, pretože pak to někdo na tebe vytáhne, že by si schválil to nákup těch sputníků, což vlastně je věc, která úplně, úplně zničila Igorovi kariéru. Kromě teda mraky, mraky jiných věcí, že? politického posté, ale nehajte ma iné no. dopovedať. Ja si myslím, že Igor Matovič a myslím si, že aj obyvať uh, voliči strany Slovensko, mm -hmm. oni rozumejú, o čo ide teraz. Je tu nejaká alternativa, je tu nejaká cesta, ktorá sa môže prejsť, ktorá sa môže pretaviť do toho, že tu bude naozaj všetko v jedných rukách. Toto je záujem uh, voličov uh, Slovenska. Ja chcem povedať ešte jednu vec na adresu Igora Matoviča. Premárne na príležitosť, tejto vlády, nevyužitá, vzhľadom na to, ako yes. sa vládlo, yes. pričom sa vládlo v zložitej situácii covidu, vojny, ale za jedným si stojím. A Igor Matovič má na tom výrazný podiel, že tu nebolo absolútneho váhania a hazardu do slovenským zahranično-politickým postavím. To je Ivan Korčok, minister zahraničných vecí a to je Igor Matovič, napriek Lapsusom. Je to strašne smutné vidieť to, jak tyvole skoro žiadnej stáce neboli schopný vyrovnať tú pandémii v pandémii dobře. Jakože... Jak by sa najednou ukázalo to, že ve vedení zemík sú prostě lidi, ktorí tam bejt nemají. Je to, je to fakt hrozně smutný, no. Možná, že v nejakej alternativní realite, tak prostě Igor Matovič je doteďka do premiérem a Zuzana e, bude hájať druhý mandát a všetky sú sluníčkový, a celá Bratislava je LGBT free zóna a po celým po celý, po celý, po celý Slovensku jezdí elektroautá po těch dálnicích, ktorí tam sú postavení prostě, ale bohužel. Bo, bohužiaľ ako v této realite sme trochu nikde ako iného. No. No, k zahraničnej počkaj, politike. no. Veríte, že sa Pán, vám podarí získať týchto... Katúška. Vy otvoríte dôležitý... Veríte, tak, že sa vám podarí získať... Už som vás skúšal, či, či pozor, preto, som, preto mi ušlo vaše meno, sa ospredniem. Ale musíte ma nechať doho, do, dopovedať. Vy sa pýtate na vážnu vec, že čo s voličmi strany Slovensko. A ja to chcem dopovedať. To tu dovede. je Sputnik a to druhé je sa hlásim k tomu, čo uh, sa dialo počas vlády Igora Matoviča, pokiaľ ide o, o ťažké rozhodnutia v zahraničnej politike. To je aj jeho zásluhou, to je zásluhou aj, Eduarda, aj Eduarda Hegera. To, bude, to je na nich a to je na Igorovi Matovičovi, ktorý si musí... Uh, tak na pandémii nebyl žádný manuál. Poslední pandémie, uh, pandémie, tu bola víc než pred 100 rokama. Uh, ja to chápu, ale tam je, je seš pořád v tej situácii, že by si zhruba aspoň měl mít nejaký tušení, a uh, nějak mít nějaký tušení. Wow, právě mi napsali z Korčokova týmu. Neuvěřitelný, že by ten rozhovor fakt dopadnul ještě. Vy tady jste u mě v chatu teďko, že jo? Já vás vidím, já vás vidím v tom chatu. Já vás vidím. Výborně, tak to bude, to bude ještě hodně zajímavý. A teď som něco chtěl, o čem jsem teďka mluvil. Jo, o tom. Chtěl jsem mluvit o tom, že podle mě, i když nevíš, tak ta pandemie se pořádá odřídit rozumně. Jo? A myslím si, že přes, přesně ten rozdíl tu je v tom, že ty děláš takový um, kroky, které nejsou tak strašně... Jak to vysvětlit? Mne uh, Mně přijde, že kdybych se teď vrátil třeba do Čech, tak to, co udělal Andrej Babiš, tak byli strašně jistý rozhodnutí o věcech, které nedávaly smysl a byly brutálně drahé. Takhle bych to řekl. Jo? že Ty kdyby si šel jako po malých krocích, tak by to podle mě dopadlo jako rozumně. A myslím si, že těch problémů, které se tady staly, byli strašlivý jako možnosti. A byl, ano, a, ano. A byl to hrozný chaos. Takže tam teď nešlo o to víc covidu net nula, anebo net plus, ale víc z něho tak, abychom nebyli úplně v háji. Což to tam by sme byli úplně v háji. A je pravda, že byste dopadli ještě hůř, že jo. No. Položit v jednom momentě otázku že či tu je šanca podporiť kandidáta, ktorý môže zabezpečiť nejakú rovnováhu, nejaké smerovanie krajiny, nejaké, nejaké uplatňovanie princípov, ktoré sú dnes pošliapované alebo, sa tu, mm -hmm. vracať, eh, alebo budete... sa tu budeme vracať alebo sa tu budeme vracať vy priamo budete nejako adresovať mobilizovať i voličov e, nielen hnutia Slovensko povedzme aj aj KDH práve týchto voličov ktorých obrovský, ešte nemáte v tom koši Sme má obrovský dosah práve pred 30 sekundami som to urobil voliči Slovenska dobre, to je pochopia veľmi dobré aj nedávate aj vyšší preto, kredit ako prosto, či nám nedávate je, vyšší kredit o, ako si obrovský čítaný portál okrem iného webový uh, pán... aj printovi Pán Korčok, uh, dobré. Uh, ja som si zahraničnú politiku umyselne nechal nakoniec. Uh, uh -huh. Vy vidíte, uh, včerajší deň je veľmi dobrou ilustráciou. Uh -huh. Uh, na jednej strane tu bol premiér Robert Fico, ktorý sa snaží nejakým spôsobom sanovať tú situáciu vzťahov s Českou republikou. Na druhej strane prezidentský kandidát Pellegrini uh, ukazuje, že keď možno, že nie s Českom, tak... Teď je to, to porovný s tým rozhovorem s Tankem nebo s Harabinem. No, ako takhle, jo. Ja, ja mám jedinej problém a to je proste pořád to, že ja pořád mám z pana količka takovej blbý pocit v tom, že mi tam chybí takový ten sex appeal, který měl třeba prezident Pavel. Mně tam chybí takový ten drive, kdyby si človek řekl, yes, tohle je můj prezident. Chápete mě? Je, je to možná kvůli tomu, že prostě jsem pořád Čech a vnímám to trochu jako jinak, jo? protože u vás kandidáti jsou velice takový hrozně, um, jak to říct, uh, od zdi ke zdi. že buď to jsou jako úplný šílenci, hrabejn, anebo jsou zase moc konzervativní. To je třeba Koročok teďko, jo. A, a, v tom ja mám možná trochu problém, že určitě pan Korčok je ze všech kandidátů jako nejrozumnější, to rozhodně, ale furt by tam prostě chybí jako něco navíc. Kdyby si řekl, yes, tohle je přesně by to, co bych chtěl. No. <hým> k, do Maďarska, k pánovi Orbanovi sú dvere otvorené. A ale mňa zaujíma, že, že čo by váš príchod do toho paláca urobil s týmito vzťahmi s Maďarskom a Českom? Asi na to... No, s Maďarskom a Českom, ale aj s celým zahraničnopolitickým postavením Slovenska, ktoré ide proti záujmom občanov v tejto chvíli. Lebo v zahraničnej politike ide na prvom mieste o záujem. To je, to je, No čo by to som taká s tým urobil? otázka no. týka sa tých občanov v skutočnosti prerušenie tej medzivládnej spolupráce. Je to symbolická, vážna rovina, týka. ale bežných občanov Jasne. sa to ako týka. A, no tak hmm. týka sa to napríklad tých obrovských 10 tisícov a 100 tisícov ľudí, ktorí žijú, žijú v Čechách, pozerajú sa na vlastnú krajinu a vidia, že tá vlastná krajina, Slovenská <laughs> yes. republika, uh, páli mosty. A rúca mosty Aha, ano, a, a, a... To je proste prúmiernej Slovák, ktorý sedí niekde v Kanade, ve svým vlastním baráku a říká si, počúvaj ty vole. To, co se deje na tom Slovensku, to je neuvěřitelný. Takže veme teďko ten list na té korespondenční voľbie, hodí ho tam a kouká se akorát na ten bordel, ktorý se deje uvnitř. Jo. To je úplně strašný tohle vidět, ale to je podle mě dost veľká realita. Jako no. Zarezávano do vzťahu s tou najbližšou krajinou. Ľuďom to vôbec nie je jedno. to nie je že zajtra nebude ale. ani chleba lacnejší, ani pivo drahšie. O to nejde. Ale tu sa ide po základných pilieroch toho, na čom je postavený štátno-politický záujem. V to je ten obrovský kontrast, že budeme bagatelizovať čo sa udeje s Čechmi. Aj ten veľmi pokojný premiér. vy nemôžete boli za zahraničí u prezidentských voleb. Wow, tak to ale hodne nahráva Pelému tým pádom. Na to som úplne zapomnel. Ty jo, takto ale hodina hrává PLM-u. Dobre? Ďakujem. No tak to sem tu teďka nevedel. Mier proste Fiala si povedal, že dosť, lebo viete prečo? Lebo to už doma neobhája. Pred českými občanmi. Oni vypískali predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica prvýkrát za 30 rokov, keď prišiel. Počkajte. A na druhej strane sa tu stavajú mosty. Čiže tu sa stavajú mosty k Ukrajine, ktorá je dôležitá. Náš južný, južný sused, absolútne dôležitá. Ale na druhej strane, na druhej strane, pán Katuška, uh, búrame to, čo sa tu budovalo 30 rokov. Rešpektovaná slovenská zahraničná služba, rešpektovaná no, ako diplomacia. Číte? Nemáme, ako nás číta? nikto pán nepočúva. To nie je len nebezpečné. Pán Korčok, ako čítate tú reakciu pána premiéra, v zmysle, že však on vlastne mal takú, také video, ktoré zverejnil, že v skutočnosti No, já bych to teda možná klidně šel teďko jako do sporu, že mě zajímá, kdy někdy někdo Slováky poslouchal, jo? A teď to nemá byť urážka, Teďko jako diskutuju na hlas, to teda je docela otázka tohle, no. je pravda to, že teďko se strašně Slováci poslouchají hodně, ale je to bohužel v momentě, kdy hrozí radikalizace celé země a radikalizace i třeba jako v europarlamentu, že jo. Takže na jednou momente, kdy začíná být jako ten, ten, ten pro-orbánský, pro narrativ jako, uh, vidět a slyšet hlavně, tak to na začíná lidi zajímat, no. Ale jako já si myslím, že tohle je jako odkaz každý malý země, no. Že to takhle bude vždycky, no. Zase. Za vzor se nás poslouchalo. No, to je, to je pravda. A to už také hodně dlouho na že musíš vedieť? Jo, na to po tom rozhovoru, to stihneme, jo? Za To je len politika českej vládnej garnitúry, ale ako keby hovoril, že v skutočnosti s Českom ako takým máme stále dobré vzťahy. Potom sa s tomu venoval aj ďalšie dni. Včera sme videli teda tú tlačovú konferenciu s pánom Klausom. Zasa, toto je niečo, čo zasahuje ako keby ten kor voličov, nielen len opozície, ale aj Jasné, lebo to je zase nič iné ako pošliapávanie záujmov, buranie mostov, ja vám to opakujem, lebo je to mm. tak. Ale viete, čo to je? To je prikladanie pod kotol. Veď čo to je v diplomácii, aby po takomto niečom, čo sa stane, tak odpoveď bude taká, že nie, že zavolám tomu premiérovi, lebo to je normálne, že príde k nedorozumeniam. Hej? Nie je normálne, čo robí vláda zo zahraničnou politikou, ale je normálne, že príde k nedorozumeniam. Viete, čo urobí zodpovedný predseda vlády? Dvihne telefón, a povie tomu Fialovi, že viete čo, tuto došlo k niečomu, ale nepoďme to ďalej eskalovať. Čo urobí slovenský predseda vlády? Zobere si bývalého prezidenta, o ktorom vieme, aký je, aké je jeho postavenie v Českej, v Českej republike to je zase len príloženie do kotla. Jo. A toto ja odsudzujem a toto by bolo niečo úplne... Tohle, tohle je, pravda, tohle je pravda, že skutečne to nebola uh, fialová chyba, ale Fico to totálne, uh, totálne otočil uh, proti no všem, bych tak nejak řekl. to, je, to je zase ten problém. A súhlasím s tým, že tohle by som měl řešiť politicky a ne takhle. Nie, a tá veľmi kľúčová otázka, otázka je. Ako prezident ako by som ste, robil úplný opak. Ako, ako prezident je dvere, ktoré sú zabuchnuté, Budem otváť. Taker moja otázka, pôjne. Budem otvárať. Vy chcete otvárať, ale ak sa stanete prezidentom a budete mať premiéra Roberta Fica, s ktorým budete musieť spolupracovať v nejakej fáze a v nejakým spôsobom. vy si viete predstaviť, že si ho do paláca zavoláte a budete konzultovať zahraničné postoje že mu budete môcť dôverovať, že mu na tom stretnutí môžete niečo povedať mm. a neocitne sa to v nejakých ďalších krokoch. Ja viete dávať... si to predstaviť? Ja, samozrejme. Samozrejme. To, to, to by bol prvý krok, ktorý urobím, aby sme sa porozprávali o základných veciach, aby sme sa neprekvapovali tak, ako to robí vláda, keď Ale... obchádza prezidentku v kľúčových veciach, v nomináciách, Aha. napríklad SIS. Ako prezident prvý krok by som im povedal, počujete, sme máme odlišný názor na veci vy. Ťaháte Slovensko niekde inde. Ja som dostal mandát od občanov, lebo toto je podstatná vec, keď sa ma ľudia pýtali, ako chceš robiť zahraničnú politiku, keď vláda je tu a ty si tu, no lebo mne dajú občania mandát. Taká a reč, to, kde nie je to ide ak... zahraničná politika Slovenskej republiky, pán Katoška, za tým nestojí väčšina nie, občanov nie, Slovenskej republiky. Netýka nie sa to nejakého aktuálneho diania, ale možno ľudia nevedia, že prezident má právo moc. Ako... Ja som hrozne zražený z toho, že porád ešte spousta ľudí Fica hrozný obhajuje, keď vidíme, že treba... I ta novela trestního zákona, eh, eh, novela trestního zákona, jo, novela trestního zákona, tak byla velice špatně přijatá i voličema směru. Jo, že je to teď takový, jak kdyby prostě Fico stavil nějaký jako m, věci, které vlastně nikdo pořád nechce, kromě jako, jeho vlády. A v tom vidím, že je taky jako hrozně veliký problém. Zase a znova. Tady by měl být jako nějaký lehký zásah, lehký zásah prezidenta keby odobrať vláde kompetenciu negociovať Dojná, medzi, medzinárodné aj. zmluvy. To je akože veľmi silný krok, hoci mm. teda, ja nemám informáciu, že niečo veľké sa pripravuje, a možno viete. Toto by ste napríklad až k takémuto kroku pristúpili? Keby... Všetko je otvorené. To, to bolo prenesené úplne logicky pánom prezidentom Šusterom. To no. sa to urobilo o dojednávaní, dojednávaní zmluv. Ale tak ako sa uh, veci niekde, uh, niekde dali, alebo kompetencia sa posunula na vládu, dobre to fungovalo, úplne normálne, uh, tak ale tie veci, ty, tie, tie, tie veci sú aj vratné. A... Mňa najviak zaujíma, odkiaľ sa ľudia ako Korčok, Čaputová, Kiska berú. Pred voľbami som o nich nepočul a zrazu majú podporu deziatok Plsend, voličov, peňazí na reklamy, billboardy a podobne. Chýbajú nám kandidáti, ktorých ľudia poznajú a niečo dokázali. No, ale tak to, to já ti můžu říct úplně stejně třeba u prezidenta Pavla, že já jsem taky o něm nevěděl před volobama a teďko najednou ty zjistíš ty kráso. Kde to je, a jo? A... O Čaputovej som nevedel nič a doteraz o nej nevím nič okrem toho, že v vraj zabránila vzniku velké skládky. Myslím, že prezidentský kandidát by mal mať za sebou nějaké vačšie úspěchy. Rovnako to platí o Korčokovi. Nič som o ňom do jeho kandidatúry nepočul. No ale tak počkej, to jako môže být klidne i tvoje chyba, pretože Korčok je v politice kolik 30 let teda. Dokonce možná 33 nebo nejakú takovou dle jako dlouhou dobu. A jako samozrejme, že ty od diplomatovi toho moc vidieť nebudeš, protože uh, tě, to, tě to nezajímá. Jo? Na druhou stranu, teda teďka jenom, abych jako nebyl úplně negativní, jo. Ono je pravda to, že ty by si taky měl uh, jako tyhle věci minimálně slyšet a může to být klidně jako problém i uh, volebního pr jo. Já tu někde mám totiž takový ten veliký Excel s těma kandidátama. Kde to zatraceně mám, ty vole? A uh, dejte mi chvíli. Mělo by to být tady, jo. Mělo by to jej tady s tím, že... Jo. Tohle, tohle, je Kurčoková vlastně celá diplomatická a politická kariéra a ono to fakt není jako málo věcí, jo. Nicméně zase, jako chápeš, jo, koho zajímá, kdo je státní tajemník Miroslava Lajčáka, rozumíš? Je to jsou takové jako věci, ktoré podľa mňa normálny človek nevnímá, protože ty je vnímať jako nepotrebuješ. No tak to je, to je přesně jako ono, že jo že ne každý musí být jako virální, jako třeba přesně u nás Babiš, když to dost negativně, nebo třeba ještě někdo je jako jiný. No. Je to tá pravda to, že pan je takovej fakt drahoš na druhou. Slušný, nevolatilní a dost možná i trochu nudný. A teď je otázka, jestli je dobře nebo špatně. A teraz, teraz to, co mě zajímá, je, že ak byste prišli do paláca, tak Slovensko podľa všetkého bude mať takú dvojtvárnu, dvojcestnú zahraničnú politiku. Ja si pomôžem to, čo ano. čiastočne zažíval pán Lajčák v tej vláde aj z SNS. To, čo, to, čo, predtým vlastne, to, čo teraz zažíva aj pani Čaputová aj ano. s tým spôsobom. To, ako, ako vyzerá, že vy prídete na nejaké stretnutie za nejakým prezidentom, ano. kancelárom a vy povedete, ne, ne, nepočúvajte ich, čo hovoria? Alebo ako to no hovorí? nie. Veď akože veľmi, veľmi dôležitý problém pomenovávate. Chápete, že táto vláda e, v súčasnosti, ona robí to, na čo bola zvyknutá dlhé roky. Jedna vec je na papieri. Veď si prez, pozrite si programové vyhlásenie vlády. Ej? To je problém nedôveryhodnosti pred, pred partnermi. Chcem povedať to, že vlastne. ak hovoríte, že ak oni hovoria a Peter Pellegrini ukazuje tu, aké sú prázdne slova, keď sa... Sám štilizuje do role garanta zahraničnej politiky, on je garantom proste rozpadu slovenskej zahraničnej politiky. Pôjde no, ale, ale pôjdem k otázke, ja na to dostanem mandát. Ale na rozdiel od vlády budem... Tento ten čat sa musí niekoho instantne zjebať. Fala, neposledne vedel som moje komentáže na YouTube. Kde si podívať, prosím, na moje video oficovi. Pak sa vrať zpátky. Je tam 2,5 tisíce komentážov. Bolo to zajímavé odpoledne. ...byť to čo hovorím aj teraz v prezidentských voľbách. To znamená, kde Slovensko patrí, také, Oni o tom víc, hovoria. Ja. Oni hovoria o tom, že zastavili dodávky zbraní na Ukrajinu. Našťastie pomáhajú naďalej Ukrajine vo veľmi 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 výraznej no, miere aj do dodáko... medzi rétorikou a akcí, aktivitou je. To znamená, že rozdiel, rozdiel bude v tom, že ja budem rozprávať to, čo ľudia mi dali, aký mandát a v to, v čo verím. A nebudem zo zahraničnej politiky robiť len zase vnútropolitický inštrument, Čiže ktorým sa, ktorým sa zarábajú, pre... zarábajú lacné politické body. Ste prezident, stane sa pán Blanár, sa opäť stretne s pánom Lavrovom vy mu to poviete medzi štyrmi očami, alebo budeme vidieť tlačovú konferenciu, ja, no, kde to... verejne odsúdite, čo sa stalo. Po 30 ako rokov diplomácií si nájdem na to vhodný, vhodný spôsob. A, a... Ale aký? Iba, že či, či, vás, či by vás bolo verejne počuť, lebo ja rozumiem, že e, môže byť v skutočnosti v záujme Slovenska hmm. nepovedať to nahlas, hoci možno vaši skalní priazňujúci by si to želali, ano. ale môže byť aj dôležité to povedať aj verejne. Ale to má tiež Ale Áno, budem, ne, určite nebudem e, prezidentom ceremoniálnym. A to nie len v zahraničnej mm -hmm. politike, ale, ale aj doma, na domácej scéne. A určite by som bol prezident, ktorý proste, ktorý bude počuť. Takže občania, keďže vám dávajú mandát priamy, tak si myslím, že oni... Je... No, inak ja nechápu, proste myslíš, že Fico si kupuje boty, pretože ja som jeden z jeho komentujících a komentujem mu pozitívne veľa mých známejch. Jednoducho má veľký fanklub. A máme k tomu data. Máme data k tomu, že když smier zveřejní video a ty máš za 30 vteřin na jednom komentáři 300 lajků a ten komentář je ve smyslu uh, dobrá práce pane Fico nebo něco takového, tak si, tak si víš, že to je nabotovaný. Viem to. Mám k tomu normálne data, dokonca som o tom dělal i teď jeden rozhovor do jedných novin uh, slovenských, že opravdu viem, že směr má nabotovaný nabotovaný platformy, uh, Harabin má nabotovaný skoro všechny platformy a potom ešte Babiš má dabotovaný skoro všetky platformy. Tyhle ty tři, ty tři strany tak to používají velice jako silně. Je, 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 to takový docela zajímavý vidět, že opravdu ty přesně jako vidíš ten engagement, který je takový, který prostě být nemá. A není to o tom, že bych já měl mrtvý videa, nebo kdokoliv iný měl, jako měl mrtvý videa. Tohle je realita. <kým> Použel. A ty profily si videl? Jo, jo, viděl jsem ty profily. Jsou to normálne nějaký, buď to je jako založený accounty, který prostě komentují takhle, a nebo to prostě bývají nějaký jednorázové věci a tak. No, já na to. Já se to video. Uh, já na to video budu dělat možná po prvním kole, uh, až teda konečně se to někde odrazí, protože, uh, jak jsem říkal, teď jsem na to téma dělal rozhovor a budu, budu dost možná se tomu věnovat, až budu mít třeba trochu času, protože je to hrozně moc od vás aj čakajú, aby sa v takýchto chvíľach o, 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 ozval. Aby som to povedal pateticky, slušne, ale rázne. Takže ozvete sa. Jasne. Je nejaká situácia v prípade mandátu pani Čaputovej, kedy sa podľa vás mala ozvať a neozvala sa? No, nebude. T takto, to, je vec, to, to je vec osobná, že či, že či bude reagovať... Ale, hmm. ale ona vychádza z jej osobného postoja. Samozrejme, áno. že, že verejne. Ale ja nebudem v tejto chvíli pani prezidentku hodnotiť, lebo napríklad maria. v zahraničnej politike si myslím, že zohrala veľmi, veľmi dôležitú úlohu, ak sa bavíme o zahraničnej politike. veľmi, veľmi rýchlo vyžiadanie si tej doložky k DCA zmluve so Spojenými štátmi, to bolo nevyhnutné? Nebo, nebolo to nevyhnutné, ale, ale mala na to, ako ona sa rozhodla politicky. Ale myslím si, že je úplne jasné, kde stála, cítila cítila vo verejnosti proste vzhľadom na tú demagógiu, vzhľadom na to, že mašli šli obesiť spolu s Náďom a stavali, stavali šibenice, tak, tak, pani prezidentka citlivo vnímala ako hlava štátu to, že tu treba niečo dopovedať. Nebolo to nevyhnutné. Pán Korčok, veľmi pekne ďakujem. Na záver sa chcem opýtať, vy ste spomenuli teda, tak ste demaskovali, ja som toto nechcel verejne hovoriť, že kde bývate, tam by ste zostali bývať, ak budete prezidentom? No, ja by som tam nechcel zostať bývať, pretože považujem za absurdné, akým populistickým spôsobom tu je riešené riešená tak fatálne dôležitá vec hľadiska bezpečnosti, ako je bývanie hlavy štátu. Ja som kde chlapec by ste, jednoduchých kde pomerov. By, kde by ste Mama zdravotná, sestra, otec vodič sanitky. Ja nemám brko strčené do zadku, aby som ja býval v nejakom paláci. Ale buď máme štát, a buď má bývanie okrem iného, tak ako je v každej v Českej republike, ako v Polsku, ako Rozumiem, v Maďarsku. Iba na Slovensku kde je to budete? otázka, iba na Slovensku je to otázka tzv. skromnosti, dvojplatničky a to, že vlastne prezident alebo hlava štátu býva kde chce. Absurdné. Myslím, že pána absurdné, nikto on absurdné, v tom absurdné, lebo toto nemá byť osobná voľba. Preto vaša otázka nie je na mieste. Prosím nie aj budete, vás, noviná. novinárov. Niekde budete bývať, je veľmi jednoduchá no budem, otázka. No, v, súčasnej situácii budem bývať na jazerách. V, v poriadku, to je, to je No, ale po, nie je to odpoveď. Nerozumiem, čo ste sa chytili. No, no, veď to je problém, že tomu nerozumiete. Počkajte, tomu, že štát nevytvoril podmienky preto, aby, Pýtajte aby sa, mali prosím kde vy vlády, vlády kde bývať. za kde To som sa pán Korčok, ja pýtal Roberta Fice už v roku 2016-17. Treba ísť za stav. a pýtať hmm. sa, prečo ľudí takýmto spôsobom klameme. Ja budem rád bývať, kde bývam, ale je absurdné, v žiadnom demokratickom štáte nerozhoduje hlava štátu o tom, že či bude bývať v bytovke, alebo bude, keď je bohatý, bude bývať v nejakom paláci. Všade je to normálne vyriešené. Iba tu sa z toho robí to, že my sme takí skromní. Ja som zo skromných pomerov, ja v nich aj dožijem. Nie je problém, ale som o toto čakal, nejde. že krátku odpoveď, ale zjavne je za tým ešte nejaký príbeh. No je, pretože sa do okolo toho motáme. A mňa to znervozňuje, že miesto toho, aby tá otázka bola kladená tomu, komu patrí, v tomto prípade vláde Slovenskej republiky, tak sa pýtate na moje osobné preferencie. No samozrejme, že mi je lepšie doma na jazerách. si trošku taký premotivovaný teraz pán Korček, pretože ja som sa len normálne spýtal, že kde budete bývať, tak ako som sa Takto sa budete pýtať ešte najbližších 20 rokov, až budú preskakovať cez ploty, tak ako to urobili prezidentke Čaputovej. Takto fungujem. Takto sme my nedobudovaný Vidíte, štát. Na začiatku som zapýtal na emócie, teraz Dobrýmte. z vás tá jedna Hej. takto trčí. Posledná otázka, čo budete robiť po voľbách, ak sa nestanete prezidentom? Zoberiem si čas, porozmýšľam nad tým, uvidím, koľko hlasov by som dostal. To pre mňa nie je malá vec, že akým, akým výsledkom by, by skončili prezidentské voľby. Určite, určite s tým naložím zodpovedne, ale ja, ja neviem, ako to v tejto chvíli dopadne. Pačno. Je rozdiel dostať... 900 tisíc hlasov, rozdiel je dostať 800 tisíc a rozdiel je dostať 1 200 000. Pána Kubiša som sa spýtal, keď tu sedel, že či vstúpi do stranickej politiky a keď áno, tak či pod vlastnou vlajkou alebo nejakou už čo existuje. Vaša odpoveď na takúto otázku by bola aká? Že si zoberiem čas. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem aj za pozvanie. Tak, jaké na to máte to názor, čet? Hele, uh jak jsem říkal, jo, já, mám, já mám z toho takový hrozně jako neutrální pocit. Je to ta teda pravda, že zase aspoň je příjemný jako vidět rozhovor, ze kterého, ze kterého nejsem úplně jako znechucený, jako byl třeba právě včera Harabin a, a, Danko. Když ta teda Danko jako je jako že jakože haha, on si řekne nějakou blbost. Ale tady to je takový, že on se tváří jako docela dobrý představitel, ale pořád mi tam chybí jako nějaká ten X, jak sa tomu říkal, X faktor, jo, abychom dokázali sa dostat někam, někam jako dál, Ale zase je pravda to, že jestli se nechává veškerý karty na druhý kolo, tak věřím tomu, že to druhý kolo bude dost zajímavý a na tu mobilizaci, jak on to říkal voličů, se docela těším. Protože je, je, pravda, že už teď v tom prvním kole toho asi moc neuděláme. Jako bude, bude teď o víkendu klid, já oslavím na Rozengyny a potom od pondělí tak pojede ty vole, brutální kampaň až do sobot. Jo, eh, jo, počkat, je náhodou moratorium už příští týden? Ve středu je moratorium, že jo? No tak ty bláho, ty bláho. Takže, pondelí, pondělí, úterý, středa, tak bude brutální a potom, potom v sobotu už chcete volit. Mazec.